Tak dámy a pánové, třetí a posledný rozhovor dnešního dne, Igor. Pojďme se podívat a uzavřít dnešní krásný a sluníčkový den Igorem. Vítajte pri ďalšom na telo plus tento raz o kandidatúre, alebo možno presnejšie nekandidatúre na prezidenta, o tom, prečo boli Matovičovci nechcení na opozičných protestoch, ale aj o tom, či plánujú podporiť v druhom kole Ivana Korčoka a Gáno, tak za akých podmienok. Našim hostom je šéf hnutia Slovensko Igor Matovič. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. My by sme sa za normálnych okolností... Však to teda je starý. Buď 4 euráne ako. 4. Primárne tu asi bavili o vašich motiváciách, ako sa stať prezidentom, prečo by ste boli vlastne dobrý alebo menej ísť dobrý kandidát, prípadne čo chcete v tom úrade robiť, ale keďže vy ste jasne odkomunikovali, že nechcete byť prezidentom, tak asi nebudeme s tým strácať čas a poďme na iné dôležitejšie témy. Vy ste jasne teda odkomunikovali, že váš cieľ pre tú kandidatúru je, aby sa pán Pelegrini stal prezidentom a hovoríte, že chcete aj kryť. Hrbáty mm -hmm. Ivanovi Korčokovi. Tak sa poďme pozrieť, čo na tú tému povedal on sám. Máte záujem o to, aby vás v prezidentských voľbách podporilo hnutie Igora Matoviča Slovensko? Prijal by som tú podporu. Dostane ju? Uvidíme, jak sa bude správať ešte počas kampane pred prvým kolom a potom takisto aj pred druhým kolom. Ak boli ľudia zorientovaní, vy teda určite pôjdete do, do prvého kola, nev, nevzdáte sa pred ním. Sľúbil som to v čase, keď som oznamoval kandidatúru na konci januára, že sa nevzdám, tak prečo by som to teraz zmenil? Platí. No, hlavne by to bolo docela netaktický, pretože Igor podľa mňa je jeden z málo ľudí, ktorí skutečne majú šanci sa dostať do, do evropských voleb. Nemám tušení, ako teď presne funguje ten mandát od vlády, ale ten prostor tam určite je. To platí vždy. Vždy. Jediné, že by sa to zmenilo. Ešte raz, u mňa platí to, čo poviem, platí vždy. Dobra, hm. Dobre, tá podpora Ivanovi Korčakovi v každom prípade nemá byť zadarmo, ale chcete teda mu klásť konkrétne otázky. Ja som si pozorne vypočul viaceré rozhovory, kde ste to spomínali a napočítal som zatiaľ tri tie otázky. Po A. Či je správne, že asistoval Sulíkovi pri rozbití Matovičovej vlády? Či je správne, že asistoval Sulíkovi pri rozbití Hegerovej vlády? A či je správna jeho účasť na tlačovke Richarda Sulíka o Sputniku? Tak pán Matič, nie, to neznie ako celkom prezidentské otázky, to znie skôr ako vysporadovanie sa zase a vybavovanie si účtov s Richardom Sulikom. To nie je vysporadovanie si účtov, ale to je analýzovanie charakteru prezidentského kandidáta. Tak. Lebo na jednej strane nemôže prezidentský kandidát sedieť vedľa svojho predsedu strany na vláde, kde Richard Sulik povie Marekovi Krajčimu, vieš čo, kúp ten sputník. ty ako minister zdravotníctva máš na to plné právomoci a my nebudeme z toho robiť vedu. A keď Marek Krajčí, ten sputnik kúpi, tak zrazu tí istí dvaja ľudia, aj Richard Sulik a Ivan Korčok sú na tlačovke, hovoria, že čo to donieslo nejakú geopolitickú zbraň Ruska, čo si to dovolil a musí odstúpiť. Jednoducho, nám tu niečo nesedí a chceme poznať, čo sa stalo. Rozumiem, to, že vám to prekáža, tomu rozumiem. Le... A môžeš mi presne dať tomu Hance info? No tak Korčok bol vlastne nominantom SAS na tie diplomatické veci. Jasne. A vždycky, keď SAS vlastne niečo robila vo vláde, keď bol Imatovič, hej, potom Hegerová vláda, oni boli vo vláde, tak Korčok tam stál pri ňom, hej. Bol proste v Saske, takže Matovič mu ho chce konfrontovať s tým, že prečo tam stál. No to je taká, ako ne, nehľadaj v tom nejakú logiku. On ho chce konfrontovať s tým, že či stojí si za tým, hej, keď bol ministrom, áno, Oni no. mi tu píšu ministrom, že či stojí si za tým, čo spravila Saska, alebo nejak tak mu tú otázku chce chce položiť zrejme. To je strašne zvláštna otázka. Teda. No preto sa ho spýtal Kovačič, že či to dnes nie ako vysporiadovanie sa starých vzťahov. Mm -hmm. okay. Len otázka je, že či je toto vlastne kardinálny problém Slovenska momentálne a že či vlastne to, že či má Korčok radšej Sulika alebo Matoviča ľudí vlastne zaujíma. Nie, to je o tom, že mm. či kandidát na prezidenta je prospechár a ide kam vietor, tam plášť alebo je to človek, ktorý v takýchto kritických chvíľach sa zachová bez ohľadu na svoj vlastný prospech. A to je kardinálna otázka, si myslím, pre každého, kto naozaj chce mať poctivého, čestného prezidenta. Rozumiem, len otázka je, že či by ľudí viacej nezaujímalo niečo o zahranično-politickej orientácii, o rozpočtovej zodpovednosti, o tom, že ako sa chce vysporadovať s právnym štátom, miesto troch otázok o Sulikovi. Samozrejme, že... No ono pak otázka je, se to o to skutočne zajímá. A další věc je to, že prezident nemá takový pravomoce, aby s podobnýma věcma nějak zásadně hejbal. Prezident má primárně fungovať fungovat jako dialog mezi všema vlastně. Ať už to je opozice, vláda, parlament, soud, případně jako lidi, jako takový, že jo. to zajímá, Uh, mě to zajímá, ale tak ty, ty seš úplný, prosím ťa, mě to zajímá. Ty seš, ty seš 0,01%, ty seš slova, který je na českém streamu, který rozebírá Matovičův rozhovor do prezidentských voleb, chápeš, jo? Ty, ty nejseš většina, která, která, je cílovkou v tomto případě, jo? Jako vlastne seš divnej, kdybychom tak, když jako do mikra v tomto případě, že jo? Aj Ivanovi Korčikovi no. by vyhovovalo, aby sme sa rozprávali o tých veciach, aby sme náhodou ne, neštudovali tie charakterové zlomy, ktoré sa stali počas posledných troch rokov. To je váš A, pohľad. Prepačte, na je to, pohľad našich je voličov. To, to je pohľad našich voličov, mnohých našich voličov. Na divnej, ale Môžem boji. povedať, že pár možno desiatok tisíc voličov, ktorí jednoducho... Nie sú hlúpi, nie sú ovce, ktorí sa nesprávajú tak, že tuto im niekto dá, tu máte jedno modré progresívne peru a všetci budete písať teraz týmto perom a všetci budete voliť Korčoka. Chcú vedieť, poctivé otázky vidieť a poctivé odpovede. Keď budú vidieť, že tie odpo odpovede sú úprimné, poctivé, tak vtedy sa možno rozhodnú ho voliť. A ja mu to prajem, ja mu prajem, aby ho tí naši voliči potom vo finále volili, ale záleží aj od toho, či sa nebude vyhybať diskusiám, čo sa bohužiaľ mu už dvakrát podarilo nešiel na debatu s 300 študentami, ktorú organizovala Trnavská UCM univerzita a takisto nešiel mm -hmm. na debatu do postoja a potom ma to, to mrzí, že kritizuje Pelegrino, že nechodí na debaty. Nie, všetci uh, prezidentskí kandidáti tam mali byť uh, na ucm -ke, aj tam boli tí ostatní. Ja to vlastne teďko říkal Hance, že, že tam je problém v tom, že když Korčok bude do debaty s niekým, tak ho zvedne, pretože ho legy neznají a když udelá tohle Pele, tak sa vlastne deje to stejný ten efekt toho, že ten väčší kandidát táhne toho menšieho. No. Áno, tá poznateľnosť medzi ľuďmi, že sa s ním vôbec mm. baví s niekým, mm. hej, koho oni, tí ľudia ani nepoznajú, kto yep. to je. Je, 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 problém, no. My... A nechať potom vlastne diskutovať kotlebu so študentami bez nejakej konfrontácie si myslím, že nie je správne. Ja som tam bol. Dobre, ja len pripomínam, že sú to naozaj začal tri otázky o Richardovi Sulikovi. Tak Prepač, ja hovorím, že... Je primárna téma kampane. Prepač, ja som iba povedal príklady tých otázok a to vôbec ja som neznamená... počúvať prepači, samozrejme všetky rozhovory, kde ste raz, to spomínali ale a tam ja som... som... našiel len tieto. Ale nie, čo otázky chcem klásť v, v, debate s Ivanom Korčokom. Jasné, že budú aj ďalšie. To, že vy ste to tak uzavreli kvôli môjim príkladom, aby, ktoré som použil, aby pochopili novinári tak to je váš problém predseda tri rozhovory a našiel som tam tri otázky. Ja naozaj Ešte citujem, raz, len vás ale... môžem používať len to, ja viem, čo hovoríte, nie základe, to, čo si myslíte. Ale vy na základe toho by ste nemali uzatvárať to, že teda tým pádom toto sú finálny zoznam otázok, a žiadne ďalšie no, nie to sú. To vôbec netvrdím. To ste tvrdili. To vôbec netvrdím. Pred vôbec Nie, Dobre, je, Lenže zatiaľ, zatiaľ sme <súr> sa iné nedozvedeli. Okay. Ale poďme ďalej. Uh, ja okay. sa chcem opýtať na to, že či keď Ivan Korčok nepovie, že Igor Matovič je lepší ako Richard Sulík, vlastne tým vašim otázkovým testom môže prejsť? Viete čo, takéto primitívne otázky nechcem zodpovedať. Ale čo, čiže nie je to primitívne? Je to zo, lebo je to primitívne ide o to, otázka. že vás to zjavne trápi. Tá pandémia a všetky tie veci, ktoré sa vtedy diali. A otázka je, že či to ešte niekoho zaujíma. A preto sa pýtam, že či toto primárne, keď sa budete pýtať, ako prvé otázky, potom tie ďalšie, samozrejme sa môžete pýtať iné, ale keď on nepovie, že Richard Sulík je nečestný, napríklad, či vlastne môže získať podporu Igora A keď si teda hovoríte, že tak... Ja jenom zareagujem. tohle je strašne dobrá otázka od toho pana moderátora. Mne vypadlo ako meno, to je Michal... Ah, no, neviem, jak sa menuje teďko. Kovačič. Kovačič, jo, Kovačič, ďakujem. s tým, že a koho zajímá dneska ešte COVID? A to je teďka možná dobrá otázka na tebe a otázka na celý čet. Jestli na Slovensku ešte opravdu někdo řeší tú situáciu situaci kolem Sputniku a covidu, protože když to řekneš u nás, tak se ti ľudia vysmiejú, že už doslova i dokonca dezinformačná scéna úplne sa vykašľala na COVID, pretože to ľudí nezajíma. Uh, prepáč, my na to máme vyšetrovací komisiu. To, čo sa dialo u nás počas COVID-u, teraz vyšetruje pán Kotlár, ktorý... Uh, škoda rečí. hej? Je to z SNS človek. A spravili kvôli nemu vlastne ako vyšetrovací tým a... On to teraz vyšetruje, či to bolo všetko správne a či sa tam nestali nejaké pochybenia a spravil si videom jednu hambu, strašnú, škoda rečí. Takže to je jako fakt separované, takže ono sa ruší USP, ale je to aj separovaný tím, ktorý rieši prímo kauzu covid No len to nie je ani vyšetrovateľ, nič, to je prostě, ja neviem, či on je nejaký námestník alebo niečo a menovali ho do toho, že, že to vyšetruje. Uh, za SNS proste si to presadili, že musia mať taký vyšetrovací tým. What fuck, to je strašne zvláštne tohle. Dobre, ja, ja teďka neschváluju to, čo to, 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 Igor udelal. Je, je mi to přijde strašne zvláštne, to je všechno. <clears throat> OK, pak dál. si počúvali tri moje rozhovory v médiách, tak tam som v, každej, v každom odpovedal na túto otázku a podal som, nejde mi o to, ako zodpovie tú otázku, ale či ju úprimne zodpovie jednoducho, aby sa nevyhybal tým otázkam. Takže na budúce, keď počúvate, tak počúvajte nie selektívne a potom mm, budete vedieť ja tú nej, odpoveď. A ešte raz, uh, ohradím sa voči tomu, keď vy považujete za nedôležité pre, pre našeho srdciara, nášho hnutia, že prečo niekto povalil jednu demokratickú vládu, asistoval pri povalení druhej demokratické vlády, prečo niekto linčoval uh, za nákup skutníka ministra zdravotníctva, keď predtým v podstate odobril postup, že nech, to, uh, nech tú vakcínu nakúpiť, tak to sú sakra dôležité otázky za posledné tri roky, lebo kvôli tomu tu máme dnes Mafiu, že niekto v tých kritických chvíľach zlyhal. Bol to Richard Sulik a niekto mu asistoval. Ešte máte nejakú ďalšiu? Jasné, že mám. Teraz nepoviem, nemám chuť na to hovoriť. Dobre, tak poďme k eurovoľbám, lebo tam niektorý, napríklad konkrétne Andrej Danko, už avizoval, že napriek tomu, že kandiduje na prezident, tak chce kandidovať vlastne aj na europoslanca. Vám sa to stať nemôže? Možno, neviem podobne ako ste nekandidovali. takže on teďko, on teďko nevyloučil svoji možnou účasť v eurovolbách, jo. Ježiš, ja potrebu Igora pozvať do rozhovoru. Ježiš, ja, ja, to musím, to musí, to musí vzniknúť, kámo. Valina prezidenta. Viete čo, nenásobí nedeli, keď, keď, by som na tú kandidátku išiel, tak určite na posledné miesto a že by som pomohol v podstate tej kandidátke. Akože, a to je zase zmena. Čo je zmena? Akože, no, ja som na... zaregistroval v rozhovore jednom z vašich, a nebolo to tak dávno, mám pocit, že 2-3 týždne dozadu, ak sa nemýlim, že ste povedali, že nejdete kam nedovať. No, najdem, ale keď sa situácia vyvinie, situácia v politike sa vyvíja, vidíme, že tu sú rôzne zlomyselné útoky stále voči nášmu hnutiu. A vidíme, že mediálny priestor je skoro nulový. A v reláciách, napríklad vám poviem v televízii Joj, keď to je, som nespomínal vás, v hlavnej diskusnej relácii politickej mm -hmm. 18 krát od boli predsedovia alebo zástupcovia ostatných opozičných strán. Od nás tam bol jedenkrát Mišo Šipoš. Čiže toto sa tu deje. Ja som zaregistroval, že toto vidieť, je, že pre to pre vás je zaujímavá tá téma. My sa k tomu dostaneme, len, len preberme tie Tak, uh, co to je psal Novejka? Jaký doporučuje osobný rozvor a z nich na jeho názor? Hele, tohle je sice strašně krásný, ale ty musíš pochopit to, že Igor je pořád politik a ty si na politika máš udělat názor z toho, jakou dělá politiku. Úplně stejně, ako si třeba děláš názor na youtubera nebo streamera, podle toho, jaký dělá obsah na internetu. A já uh, znám osobně docela hodně lidí, třeba z české scény a politiky, ktorí vystupují nějak, ale dělají něco jinak. Výborný příklad tohodle je třeba Ovčáček, ktorý v reálu je takový úplně klasický starší strejda, který je úplně v pohodě, má rád lidi a tak dále. Ale v moment, kdy zapneš kameru, tak je z něho úplný kretén. Jo, a takhle se chová strašná spousta lidí, že ty máš jako něco a pak máš masku a tobě bohužel jde primárně o tu masku, protože nemáš čas rozebírat každého člověka do prvočinitele. Já bych řekl, že třeba Igor bude v reálu podle mě úplně v pohodě. Jo, myslím si, že třeba úplne v pohode bude v reálu i Danko. Kámo, s Dankem by si dal nejakýho bíra. To musí byť strašný kapitán jako v, v, na nějaký kalby a tak dále. Ale zase, te, tebe jako zajímá ten člověk v křesle, který ho platí váš stát. Že? Primárně ostatné predtým. Uh, lebo ide o to, že ako vlastne veľmi ľudia môžu veriť k tomu, čo poviete, keď vy vlastne niečo hovoríte v jeden deň a potom sa o pár dní môže stať niečo iné. Poďme si vám pripomenúť, čo hovorila Veronika Remišová, keď tu bola v januári. Ak na poslednú chvíľu sa rozhodol na prezidenta kandidovať Igor Matovič, dostal by váš podpis? Je to vylúčené, sám to poprel. A o to bolo inak. No a čo? Jednoducho na klube, rátali sme v tom čase. Sme Prosím teda Remišová je, Hance. No členka, pokiaľ viem teraz, nie je takto, za ľudí a v Slovensku jo, ja, ja. sú spoju, spolu, hej, ako koalícia, tak. Jo, jo. A, a ona dostala podpis na to, aby on mohol ísť na prezidenta a povedala predtým, že nie. No. Jo, aha, to ako ako, ako a, Poslanci ho museli proste podpísať, lebo on nemal tých podpisov, tých 10 000, či koľko to musí mať kandidát. Ja takhle chápu, že ho tam dostali ľudí. No, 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 poslanci mu dali mandát, že ide kandidovať za Rátali s tým, že náš kandidát bude Marek Krajčí. Všetci sme všetko preto robili, aby kandidoval. Nakoniec sa rozhodol v ten deň, kedy sme ho oznámili, alebo kedy sa podávala prihláška, či čo to je, tak je to sa, sa poslanecký ne, rozhodol, že keďže Marek Krajčí čet. odmietol, takže idem do toho ja. Opýtali sa ma, že taj, či pôjdem. A ja hovorím, že keď vám nevadí, že budem mať 3%, tak do toho idem. A, to je, a čo je na tom? Jednoducho, bohužiaľ, ten život sa vyvíja niekedy inak, ako si predstavujete. Páne, to. Sú to vaše rozhodnutia, len uh, mňa je relevantné sa vlastne opýtať, že či vlastne ľudia majú veriť tomu, čo hovoríte, keď to o pár dní môže byť úplne inak. Ešč, ešč raz. Čiže, veciach... čiže možno budete kandidovať aj na v eurovoľbách a možno by ste aj chceli byť prezidentom, na, napriek tomu, že hovoríte, že nechcete. No, dobre. Na, na, ako niektoré vaše komenty ani nestoja za komentár, to ja to nebudem komentovať čo sa Prepačte, lebo je to... Ja vás len lebo iba podsúvate niečo, že automaticky, čo poviem, neplatí. Pri prkotinách, pre mňa to je prkotina. Či som niekde na kandidátke... Na prezidenta? Ale nehovorím kandidatúre na prezidenta. Káme? Hovorím o kandidatúre... No, ja som uh, ja ste povedali, že nejde kandidovať. Ja som jej nepovedal, že nejdem. Ona vám tam, Pusíte si znova, teda dobre, aby sme sa teda chytali za slovička, povedala, že doteraz uh, o tom nepočula, alebo niečo také. Nie, že uh, povedal mi, že nejde kandidovať. Doprajte si výhody s ľahkosťou. Ajzoš? Problém při Matovičovi je, že realizovaný jeho nápadov a ideí je katastrofálne, respektive nemyslí na následky. Pri ňom sa dá v základe povedať, že on to fakt myslí dobre, ale vedený je by som mu skutočne nedal. Jeho místo je skutočné v opozícii. Ja s tým ja súhlasím. Igor je, Igor je výborný, výborný bojovník uh, proti vládě, ale veľmi špatný vládce. Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G s 200 megapixelovým fotoaparátom a turbonabíjaním batérie. Navyše so zľavou 132 eur. O2. pustite to znova pozrieme hmm. si to pokojne, režia si to nájde, tak si to poďme zopakovať. Mimochodom, Hovoríte, že povedal som jej, že nejdem kandidovať. Tak teraz som vedel, či tam teda naozaj povedala. Pokojne. môžeme si to vyjasniť. Lepne, že... A to by to na pozornú sa rozhodol na prezidenta kandidovať Igor Matovič. Dostal by váš podpis? Je to vylúčené, sám to poprel. Sám to poprel. A je to vylúčené, sám to poprel. Hovorí, že som jej povedal, že nejdem kandidovať? Tak, ako si povedali vy, nehovorí. Významovo možno to isté, ale je to dosť podľa mňa zásadný je rovnak. to podľa mňa dosť rovnaka. No, uh, nemyslím si, že to je to isté. Keď okay. poviem Veronike, že nejdem, určite nejdem. A v sám to poprel, neviem, kde som to poprel. Ja som predtým... Ale... <coughs> tak nepodstatné otázky, prepačte. Dobre, ja som ďalej. očakal, prepačte, ja na tom poviem. Ja som očakal, sú pred prezidentskými voľbami. Ja som v natelo, v relácii, mám zákaz aj u vás byť... Uh, v tejto revolúciu to vyjasni. Ja Dobre. Dobré. Poďme tak na obrazky, na obrazky, na názvy, vy hovorí, že je, je Dobre. Poďme teraz na trestný zákon. Nie sú to celkom prekotininy, lebo je to, sú to dôležité, sú to že či uh, Absolut, vaše nedôžite. vaše slovo má nejakú váhu. Nedôležité veci z pohľadu pre ľudí, to je nedôležité. Či Matovič kandidát bude mať 3%, alebo nebude. Je opýtať sa na tieto rozpory, v tom, čo robíte. mnoho dôležitejšie je, či nám tu vládne mafia, nevládne, kto dopustil k moci, kto tomu pomohol a podobne. Poďme na trestný zákon. A toto k tým protestom, k vašej neúčasti nich, povedal Mich Michal Šimečka, keď som sa ho pýtal na to, prečo vás tam nevolajú. teda ten spor v tom to zmysle, spor. že nebude Miško. teda nikto z tohto hnutia Slovensko ex -Oľano na tom vašom proteste? To nie je spor. Oni majú vlastný protest pred parlamentom, čo je naprosto legitimné, my to rešpektujeme. V rámci parlamentu spolupracujeme veľmi dobre. Aj na tom, že sa nám podarilo oddialiť teda to príjmanie toho promafiánskeho baličku, tam tá spolupráca funguje dobre. Akurát tie protesty organizujú tri strany. On sa snažil zjavne nekonfrontovať. Ja, ja naprosto souhlasím uh, s tým a mi, že tohle to bolo strašne špatný biehem tých uh, protestů, ktorí byli vlastne v priebehu celého prosince. Ja to říkám správne. Kde, a pak vlastne, a pak ešte uh, později, kdy uh, tady sa akorát ukázalo to, jak vy dokážete občas vejť ako stát nejednotný i v protestech. Jo? Že to, že sa dělají Troje parlamentní protesty, který organizuje jedna strana a pak druhá strana a pak, a pak, Matovič. To je strašne zvláštní. Prostě nedává to skoro vůbec smysl. S vámi? To je to téma. Pýtam no, sa na to, ako to vnímate vy, lebo či je možné, že vás tam nechceli preto, že ste pomerne konfrontační a polarizujúci? Tak povedzme si pravdu. Ma vládne nám tu mafia, ktorá vie, že treba Matoviča a naše hnutie odstaviť, lebo jediný sme ich... Zás, ujdejte, ujdejte niekto mafia counter, ďakujú odstavili od moci a spôsobili sme im hlavy bôli a to, že nemohli spať. A potom sú tu tri opozičné strany, ktoré by veľmi radi s Pelegrínim, s mafiou vládli, len jednoducho si ich nevybral. Takže, a my sme povedali, že to považujeme no. za zradu demokratického voliča, aby sme takýmto spôsobom legitimizovali zlo ešte pred voľbami. Upozorňovali sme ich na to, nech to nerobia, nech vylúčia mafiána zo spolupráce, lebo vlastne týmto mu nadháňali len hlasy. A kvôli tomu vyše 100 tisíc demokraticky cítiacich voličov, okay. ktorí predtým volili demokratické strany, teraz volili Pelegriniho a kvôli tomu nám tu vládne mafia. Takže nepasujeme Voli im, im, áno, lebo hovoríme pravdu a nechceme s mafiou nikdy spolupracovať. Vy ste to aj kvantifikovali. Vy ste hovorili, že podľa vás odhadom... By... A to fakt byl schopný použiť 5 krát behem jednoho nadechnutí. To je neuvěřitelný. To nezvládne každej. Ty bláho. Tam prišlo dvakrát viac ľudí, keby to organizovalo aj Oľano. Kámo, ja sa teďko kúkám na Soprános a to je doslova seriál o mafii a tam nezazní tolikrát tohle slovo během jedné série. Co to řekne Matovič, během jedné viety? No, teda Slovensko. <laughs> 30 tisíc ľudí bolo na námestí SMP v Bratislave, čiže vy si naozaj myslíte, že keby ste tam prišli a vy, tak tam je 60 tisíc ľudí? Nejde o to, či by tam prišli my, ale ľudia v čase takéhoto extrémneho ohrozenia spravodlivosti, aké, sme, aké tu prežívame, chceli vidieť, že opozícia je naozaj dôsledne spojená, nechceli vidieť a mnohí, mnohí uh, teda sa z toho až im bolo fyzicky zle, keď mm -hmm. zrazu Sulík na námestiach reční o tom, že nám tu vládne mafia a kto povadil vládu, kto hlasoval v decembri. Uh, 2022, rok predtým, ako stala na námestiach za to, že prepačte, že Hegerová vláda musí padnúť s argumentom, že nebojuje proti mafii a korupcii a vyzbieral podpisy s Pelegrinim, aby padla Hegerová vláda. A ktorý poslanec, za ktorú stranu hlasoval takisto za to? Nebol to náhodou poslanec Valašek za progresívne Slovensko, kde rozhodlo predsedníctvo progresívneho Slovenska, že treba povaliť tú Hegerovú vládu. A títo istí ľudia potom protestujú proti dôsledkom svojho konania. Toto sa to naozaj smiešne. To som inak počul už bezpočet krát, ale nechal som vám to povedať, lebo chcete povedať ten kontext. Neviem, prepačte, kde ste to mohli to počuť, to keď mňa sem, mňa sem nevoláte, tak, takže potom by ja, ja to ja bolo som, celkom zaujímavé. Nie si... si to vyjasním. Uh -huh. Vy stále chcete Dobre. riešiť tie médiá, ale sú aj iné témy ako okay, médiá. Takže vy hovoríte, že približne dvakrát toľko by prišlo ľudí, tak sa len pýtam, to ste vypovedali, pán A tak sa len pýtam, že či nie je možné, že by niektoré neprišli Boli tomu, že ste polarizujúci. Viete čo, úplne ideálne. Toto si presne myslia v a, tej opozícii. Tak a teď sa teda schválne zeptám. A vy či ste byli na tých protestech v Bratislavie třeba, nebo i v iných mestách? Vy, že vy by ste tam nešli, kdyby tam byl Igor? Mne príde, že ako človek, ktorý by, človek, byl rozhodnutý tam ísť, tak by tam ste nešiel, ne? Jo, vidím tady i nejaké dvojky. Takže, takže opravdu je Igor tak polarizujúci človek, že by tam ne každý šel zajímavý. Zajímavý. Jasně, protože tam pořád ešte je ta pachuť z té minulý vlády, kterou, kterou, Igor, no, dojebal. To, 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 to je to, že to hodně slušně. Ty, starý Šimečka to takisto vlastne aj povedal. Krásny komentár si napísal v denníku N v stranickom médiu Progresívneho Slovenska. Napísal, že jediné riešenie na to, aby sme sa zbavili Fica, je zbaviť sa Matoviča a Olano. Tí tu nesmú byť, lebo jednoducho do tej tu bude vládnuť Fico. A je to presne naopak. Toto, že si oni sa tu tvária na tých akurátnych, spôsobí iba toto, to je vlastne to, čo si mafia presne praje. Keď nás odstavia bokom, bude tu vládnuť Fico na 20-30 rokov. To si zapíšte s čiernou kredou do komína. Dobre, neodpovedali ste mi na tú otázku, ja ale tak v poriadku, poďme ďalej. Ľudia si už na to urobia názor. Zastavme sa ešte pri schvalovaní toho trestného zákona v skrátenom konaní, lebo vlastne jedným z argumentov koalície bol, že aj za minulých vlád sa veľmi často používalo skrátené konanie a tu je rozhodnutie ústavného súdu o návrhu prezidentky voči tzv. Matovičovmu valičku. Uh -huh. Ústavný súd takto rozhodol. Všetky navrhovateľkou napadnuté ustanovenia boli vyhlásené za rozporné s ústavou v dôsledku neústavnosti legislatívneho procesu predchádzajúceho ich prijatí. Pán Mestrič, tak nedali ste vlastne do rúk koalícii argumenty? Môžeme Môžete mi k tomu dát info o Hantře? Tohle je A, pro 22 ja, prosinec. Ja myslím, že on hovorí o Matovičovom balíku 200 eur na dieťa. Tam to malo byť rozdelené tak, že bolo tam nejaké krúžkovné, ktoré ústavný súd nejakým spôsobom odmietol alebo posunul uh -huh. ďalej. Niektorú časť z toho zákona on dal proste bokom. Ale tam tie zákony uh -huh. Matovičové vznikali z večera do rána. Fakt to boli ako narýchlo uplácané zákony. Nebudem tvrdiť, že boli zlé alebo dobré, ale bolo to také celé zvláštne vtedy. Uh -huh. On bol ako minister financí. Myslím, že toto mu ústavný súd... Zhodil a prezidentka to tam, myslím, poslala kvôli niečomu. Ale nepamätám si presne kvôli čomu. OK, ďakujem. Že môžu robiť to isté? Viete, vystrihnúť z nálezu ústavného súdu jednu vetu je trošku... Pretože to, niečo protiústavné, to Prepačte, je dosť podstatná veta. Ak by bolo protiústavné, tak 200 eur na dieťa nefunguje dnes. Jednoducho tie rodiny by to nemali. Na svete. Uh, proces. Uh, proces, áno. Však samozrejme, že skrátené konanie také bolo. Ale teraz si dajme otázku. Máte uh, legitimné dôvody na skrátené legislatívne konanie, keď, sú, keď hrozí porušenie uh, ľudských práv, ohrozená bezpečnosť alebo hrozia no, hospodárske škody. Prepačte. A ten je arbiter. Ale teraz ide to. Ten rozhodol až... Uh, ja, Matovič sa ráno probudil a rozhodl sa, že to rozdať 200 eur na dítě bez krydí. Ja, takže to bola, řekneme, nejaká tragická ekonomická situácia, tak si proste Matovič rozhodl, pretože samoživitel, nemajú nemají peníze, teď to na svá přeháním, ale věřím tomu, že to zaznělo, tohle slovo během toho, a během toho konání, tak sa rozhodlo v zkráceném legislativním konání ty peníze prostě rozdat. Následně, expo. A, a, Ak môžem, áno, len tam tých 200 eur nebolo akože unblock 200 eur naraz, ale že 60 eur bude daňový bonus, tam bude toto taký príspevok, to, taký, to bolo také celé rozdelený ten balíček. Mm -hmm a kvôli tomu skrátenému a tomu, že to myslím zasahovalo do verejných financií, kvôli tomu to ústavný súd ako stopol, lebo tam bolo nejaký rozpor proste s ústavou a zadlžovaním a tak. Ale iba časť, iba časť a ja. tá začala platiť potom neskôr. Tej mi chvíľa spadlo Bitcoin. Ty vole. Ale my v čase, keď sme konali, keď sme videli, ako drasticky Aha. rodinám narastajú životné náklady, tak sme to považovali za prípadné ohrozenie ľudských práv, podľa mňa rodina má právo a duplom s deťmi, ktorá vychová deti, žiť dôstojný život. Preto sme no. predložili tento návrh v skrátenom legislatívnom konaní. S presvedčením, že to je v súlade s tým, čo vyžaduje ústava. Že ex post potom ústavný súd povedal, že to tak nie je. Ja okay. práve Ale nevím, teraz... že toto naozaj môže Dobre. byť problém. A v Gašpara, to v Gašpara... to, či nedávate vlastne v tomto smere náboje, tej v súčasnej koalícii na to, aby mohla veľmi podobným spôsobom sa správať. Ľudia, ktorí plávajú po povrchu, tak sa im to presne môže javiť. Tí, ktorí rozmýšľajú a nenosia hlavu na okrasu, tak tí, tí vidia tam drastický rozdiel. Môžem dopovedať myšlienku? Môžem dopovedať tú myšlienku, myšlienku? Že vy nazývate toľko ľudí povedomými. To dosť. Viete čo? My to je? Že môžem dopovedať myšlienku? Môžem. Čiže keď teraz si tu mafia hovorí, že sú ohrozené ľudské práva, koho? zločincov, ktorí by boli strčení do basy za zločiny, ktoré páchali. Jednoducho to od začiatku nesedí. Tam nemá ani náznak e, racionálneho argumentu, alebo teda niečo, čo by bol argument v súlade s pravdou. A druhá vec, akože podľa mňa aj teda dobre pritiaňte akokoľvek to zavlasí, ale my sme konali dobro v prospech niekoho, v prospech tých rodín. Oni konajú dobro len v prospech samých seba. Ja nič nepreťujem zavlasiť. Za Toto sú legitimné otázky, lebo naozaj ten ústavný súd, sami sme to počuli, takto rozhodol. A ide o to, že či ste si z toho nezobrali poučenie, že možno robiť tie veci pomalšie, ale teda v súlade s pravidlami by bolo lepšie? Ešte raz, vtedy bola unikátna príležitosť na to, aby sme presadili masívnu pomoc pre rodiny. Ja sa obľúvam, ale ako, začína to padať tak rýchle, že ja fakt zvažujú to aj nejaké ako dumpy od tejto mi chvíle. Tohle je dosť, dosť, dosť nebezpečný. Som na to hrdý, že kvôli tomu a uh, Sulik aj za asistencie, bohužiaľ, Korčoka, uh, povalili vládu, že to stálo za to, aby nám tu teraz vládla mafia, uh, tak to každý rozumný človek si posúdi. Sa. Dobre, čiže žiadne poučenie ste si z toho nezobrali. To, by ste... to, sa pak zastaví. Nede no, primárne o to, že já ja to mám ešte solanu a podobné další jako shitcoiny, kterých sa potrebujú zbavit. A chce sa ich zbavit, dokud sú nahoře, že jo? Protože to, to, to tvrdíte to vy a to ja to nechcem debatovať, ďalej o tom, lebo akože to sú také kapciózne otázky, ktoré nemá zmysel zodpovedávať. A ako by ste to vyformulovali? No lebo vy automaticky uzatvárate a podsúvate ľuďom, keď ja vám poviem niečo. Aha, tak to znamená, že žiadne teda poučenie by ste si za to nezobrali. No, to tak, že poučenie ste si z toho nezobrali. Tak sa so vás logicky konfrontoval s tým, či ste si zobrali dobre, poučenie. Nechajme tak, poďme ďalej. Toľko tam necháme tak. Uh ďalej. Let's go. Nie je to škoda? Je. No dobre. Tak poďme na ďalšiu. No... To bolo to téma, ktorý Bo ide o to, že vy hovoríte, že je veľmi dôležité bojovať za právny štát, že špeciálna prokuratúra je veľmi dôležitá. Tak sa chcem obýtať uh, na to... Kamo teď som to prodal a šlo to zase nahoru, tak ja si ze mne píču normálne. Do prdele, kámo, kto tady, kdo tady ty vole, z tých maskú to, to hlídá, ten kurs, jo? Čo ste urobili vy? Ja budem normálne ďalať trading streamy. To bude nejväčší zábava. Vlastne systémovo na to, aby dnešná vládna väčšina nemohla zmeniť ten systém podľa svojich predstav. Ona vzýšla z volie, má na to nejakú legitimitu, ale vy ste mali ústavnú väčšinu. Mali sme ústavnú väčšinu, viete akú, viete akú krehkú a vlastne, že sa to raz blokoval 2,5 roka súlik prijatie zákona o rozpočtovej zodpovednosti, lebo jednoducho povedal som, tam potrebuje daňovú brzdu a vydieral a vydieral a vydieral a nedodal tú ústavnú väčšinu. Ja či Len, my sme to sa dobrým veciam, My sme dobrým veciam pomáhali, čo týka, ktoré sa dali pretlačiť do ústavy, sme pretlačili do ústavy, napríklad ochranu volebného systému, lebo dnes už by sme dávno mali <coughs> nadstavený maďar. Prosím vás, musím je teď nemocnici. Zauzete mňa do Čech, prosím vás. Jej syna súrovo napadne. Viac vyšetřujeme ako trestný čin. Težké obliženie na zdraví. ...volebný systém a Fice by tu vládol 30 to, rokov. V programe si to znamenali síce naopak, čiže... ale poďme k špeciálnej prokuratúre, lebo to je to podstatné, o čom sa teraz bavíme. Koľkokrát ste boli za Borisom Kolárom a nech sa ukotvi špeciálna prokuratúra do ústavy? Neustále sme sa o tom rozprávali a keďže tam nebola dobrá vôľa žiadna, tak jednoducho bohužiaľ to nebolo možné. Čiže vy ste to sme neustále maximum... nadhadzovali a on to stále odmietal? Samozrejme, to boli otázky 363 3 a podobných vecí, najmä teda tie 363, ale zakotvenie špeciálnej prokuratúry do uh, ústavy, lebo ja som zistil, že Juraj nás to bola, Šeliga to priniesol. Pre nás, pre nás to bola otázka, ktorú sme sa v balíku mali, asi tri veci tam boli. Uh, neviem, Takže či, vy ste tam si nadhážali. Ak je to nadnesli a pak sa im to nepodarilo, nepodarilo do tej ústavy, že jo? Jo, toto kolár blokoval tieto veci. Tá, nakonec... sme rodina teda, hej. No. Nakonec, nakonec to je hrozná škoda teda upřímne. A Boris Kolar odmietal. Neustále. Dobre, uh, poďme sa na záver týchto právnych otázok ešte zastaviť pri jednej hmm. z chaos, ktorú vám koalícia vyčíta. A to tá, že... ja len jenom doplním do, do kontextu, jo. Ono sa zdá, že tohle sa nedá zakotviť do ústavy, ale dneska Francie zakotvila právo na potrat do ústavy. Takže když sa chce, tak to dá. Ale musíš štít. Ste podľa vládnych politikov našli, teda, našli u vás spis takzvanej polovnickej chaty u vás v trezore na ministerstve financí. Vy máte inú verziu, ako to bolo, ale pán Šutaj Eštok stále trvá na svojom. Bol to bývalý minister financí za tú úradnícku progresívnu vládu, ktorý informoval, že po ministrovi financií mi tu v sejfe ostal živý spis o tom, ako odpočúvali. Igor Matovič odpočúval opozičných predstaviteľov na chate. Pán Matovič tvrdí, že to nebolo safe, safe, O to, čo hovorím ja, sú fakty. Tak ako je to? What the fuck? Ja som pritom nebol, ja som bol iba vypovedať niekedy v auguste uh, na NAKE s tým, že v júni 2023 našli uh, spis, dali mi ho, ako aby som si ho prelistoval, ale som sa ich srandu som si robil, či teraz tam náhodou nenechávam otlačky, nedajú to potom na daktyloskopické skúmanie že tento spis našli v kancelárii, ktorá je vedľa ministra financí mm -hmm. na poličke. Takto som to mal a takto to komunikujem ďalej. Popýtať sa policaj to určite vám povedia, alebo tých vyšetrovateľov. On to, je, on to je ten záznam, ktorý nakoniec sa nedal použiť, pretože o neho získali vlastne policajti jakoby nelegálne. Že jo? Tá nahrávka ano. z chaty. Áno. V každom prípade, prepáčte, Igor Matovič ako minister nemal vo svojom safe spis z polovníckej chaty. To ja je ani neviem, že tam je safe. To je, to je, prvá vec. Po druhé, nikdy som v tom sejfe nič nemal. A uh, po tretie, uh, ako môže, môže niekto, keď ja v decembri 2022 odjedem z ministerstva, po mne sú tam ďalší dvaja ministri, keď niečo nájde Bejme. po pol roku v kancelárii, vedľajšej kancelárii na poličke, alebo aj, aj keby je v sejfe, na to nezaujíma, ako môže tvrdiť, že to je moje. Ako môže takýto blbosť tvrdiť? Je... Dylinko Šutajš to, môže tvrdiť, ale súdny človek... Je to minister nutra, takže je legitimné sa na to opýtať, lebo on tvrdí, že má teda iné informácie. Uh, Mali ste niekedy, keď ste boli ministrom financí alebo premiérom nejaký živý spis v ruke? Keď ste hovorili na že ste si pozreli relácie so mnou nejaké, alebo teda rozhovory, tak ja zase toto opakujem, verklikujem x krát, už ste to počuli. V živote som nemal žiaden spis v ruke, v živote som si žiaden spis nepýtal, v živote som si nevolal ani policajného prezidenta alebo ministra vnútra, že by som hovoril, že tuto na týchto konajte, alebo som sa nechal, yes. alebo som sa v živote nenechal informovať uh, čo sa robí, v akej veci, v akom vyšetrovacom spise. Lebo jednoducho kvôli tomu som do politiky išiel, že takéto svinstva sa robili a nemohol som predsa robiť to isté. Poďme teraz k súčasnej prezidentke Zudene Čaputovej, na ktorú máte dlhodobo ťažké srdce, a za to, že podľa vášho názoru vás nepodržala počas pandémie. A my sme sa aj na to nedávno opýtali. Mm -hmm. Cítite voči nemu nejakú dlh, lebo on to stále opakuje? Necítim žiaden dlh a toto prebehlo v podstate veľmi rýchlo, pretože on mi povedal toto, ja som mu povedala moje videnie situácie, vrátanie tých čísel, ktoré sme mali hrozné a, a prečo som nesúhlasila s niektorými krokmi pri riadení pandémie a navrhla som mu, že sa na tej hodnotení tej minulosti my dvaja určite nezhodneme a nechajme to na niekoho, kto nie je v tom osobne zainteresovaný. Pán Matovič, vám toto nestačí, aby sa nejako unormálnili? Ja, takže Igor tohle berie ako takovú zradu, pretože Zuzana ho hodila přes palubu, lebo to chápu správne. Jako, že... mm, nie, to napätie medzi nimi bolo už počas tej pandémie. Toto bolo len hodnotenie ako keby toho predchádzajúceho konfliktu, čo Zuzana Ja, takže, takže oni neboli, neboli kamarádi, neboli partnerzy. No, áno, a potom nie, ona mu začala tam, <laughs> ako da, začala mu vyčítať veľa vecí. <laughs> A najskôr to vyzeralo, že OK, ale potom postupom času fakt s ním nesúhlasila. No a vrchol bol, keď tých 200 eurový balíček poslala na ústavný súd. Aj to prezidentka poslala. Ja, rozumiem. Ja Ten zákon jeho. Tie vaše vzájomné vzťahy? Prečo by som nemal hovoriť pravdu, že v kritickej chvíli pred Vianocami 2020, kedy bolo treba celé Slovensko vyzvať, pani prezidentka odmietla ísť spolu so mnou ako s premiérom na tlačovku, že jednoducho dne nechce sa jej. To, to, a ste toto už podľa mňa povedali. je veľmi, veľmi, nezodpovedné. Naozaj v tom čase, keď sme potrebovali ľuďom dať naliať dôveru voči opatreniam a vyzvať ich, aby počas Vianoc mesto ešte viacej nerozniesli medzi sebou. V tom čase zomierali desiatky ľudí denne. Vy ste ju medzi časom nazvali aj klamárka, ste povedali, že sa za ňu hambíte a ona vlastne na tie útoky reaguje tým, že sa nechce s vami naťahovať. Tak či nemá zmysel to nejako uzavrieť? Kedy som nepovedal, prosím vás, sklamarka, akože, keď už teda okay. takto to ideme zoševocňovať, tak by som... Alebo keď tak... prezidentského paláca rovno ústavnému súdu, to chce iný pocit bohorovnosti pri, jednom, pri konkrétnej jednej veci, že poviem, že v tejto veci klame, neznamená, že som povedal o pani prezidentke, že je klamárka. Že sa jej kedy tedy zadarí zaklamať, a to je druhá vec. Ale to neznamená, že človek, ktorý kedy tedy zaklame, je ja automaticky klamár. A tak mi to ako prípadalo, že podsúvame ľuďom, že teraz som mu nazval klamárka, vybavené. Nie, robí aj dobré veci. Teraz pri postupe pri trestnom Zajemný. zákone si myslím, že postupovala správne. A nemám problém aj ja ju za to pochváliť a povedať, že robil by som to tak. Dobre, isto, ale kým sa mieście, za to, tam... že neslal s vami na tlačovku, tak nebudete mať normálne aj. Ale ja som nikdy od nej žiadneho ospravedlnenie nechcel a od takýchto ľudia neočakávam ospravedlnenie. Bohužiaľ, to No tak v tomhle má Egor pravdu, pretože kdyby si z každého politika, ktorý ti jednou založil, tak sú lháři úplne všichni. Což možná je výchozí stav, ze ktorým potřeba počítat, počítať, ale je potrebné No. Sú ľudia, ktorí si myslia, že sú niečo viac, a od tých ľudí ja som ich uzavrel. Akože naozaj v čase, keď nám denne zomierajú desiatky ľudí, odmietnúť ako autorita, ako prezidentka a, krajiny ísť na tlačovku spolu s premiérom a vyzvať ľudí, aby sa správali zodpovedne, ja považujem za tak obrovský prešlap, ktorý nech sa ospravedlní radšej tým ľuďom, ktorí zbytočne zomreli. Pane, lík, sputnik, tlačovka, nie je to už príliš dávno na to, aby ste nejakým spôsobom mali spory proste z ľudí. Ale, no ja teraz? Ale ja s pani že Vy to vyťahujete. Ja ne, nerozumiem, prečo to vyťahujete. Registrujete teraz moje nejaké vyjadrenia za posledné mesiace, že by som niekde bojoval s Čakutovou ja neregistrujem, vy, sa vy to, to vyťahujete. Ja lebo je to aktuálna prezidentka. Tak... Ja to je, za dobrý point. A človek, ktorý udelá jednu blbosť, je hlupák. Tohle to je dobrý point. Ja by som že to, že udeláš blbosť, tak neznamená, čisto, že ste hlupák, ale záleží, ako sa zachováš potom. A to je ten to rozdiel, který, um, který, který je potřeba zvážit, no. Tak je to zaujímavé v kontextu vašej kandidatury. Ale jako zkusím dát třeba nejaký príklad, Ty si mi říkal, že ten nač tak pred 20 rokmi bol ve směru. No, tak Áno, myslím, že jako, tam začínal. Tak, tak niekde vyrost a teďko teda politicky je na tom úplne nějak inak, a je v demokratech a vypadá, že je jako docela rozumí a chápe. No, tak to je presne ono, že jo. To, že si niekde začal a teďko sa si vypracoval niekam dál, tak to si dělá človeka. Keď už o tom hovoríme, tak pred dva rokmi ste vyhlasili v natelo, že na Slovensku je minimálne 100 000 hodnotových le lepších žien ako naša prezidentka. Tak prečo ste nejakú nenašli, aby kandidovala? Lebo je to v mediokracii, ako som už spomínal, ale je jednoducho v situácii, kde nerozhoduje to, že kto je aký dobrý, ale rozhoduje to, že ktoré médiá ho podporia, ktoré sa v pozadí dohodnú, že tak z tohoto pome alebo z tejto pome vyrobiť prezidenta, v takej situácii vy čestného človeka z ulice nemáte šancu spraviť prezidenta. Ja si zle pamätám, že vy si podporovali no, Ja sa hlavne obávam, že v týchto situáciách, v akých v uh, Slovensko existuje, tak by neprošla ženská ako kandidátka. Že Podle mě třeba ženský môžu kandidovat do evropských voleb, protože Slovákům sú eurovolby tak nějak jako uprdele, když to řeknu jako hodně vulgárně, ale jakože, že, jakože by teď byla další Čaputová nebo nějak jako, někdo podobný v prezidentských volbách, to by neprošlo. Bylo by tam neustále nějaké srovnání a myslím, že by neustále měli lidi jako s tím veliký problémy. Čaputovou volbách? Nerozumiem ešte raz? Že ste podporovali Zuzanu Čaputovú vo A čo to s tým aj... súvisí s tou odpoveďou, ktorú som vám teraz dal? Čiže ona bola nejaká dohodnutá a Ale vy ste ju ešte... popri podporili? Ja akože podľa vás, akože keď teda viete, že žijete v mediokracii, kde si média vyberú dvoch hlavných kandidátov, vy teda vlastne nemáte nikoho podporiť v tých prezidentských voľbách? Čiže teda vlastne nemám podporiť teraz Korčoka, keďže viem, že si ho v podstate vybrali progresívne médiá a je to ich kandidát. Ale ide o to, že prečo Nemusím ste vtedy teda, nehovorili, prečo ste vtedy nehovorili, že Zuzana Čaputová je produktom nejakej mediokracie? Tak možno vtedy to nebolo tak explicitné, ako to je dnes. Dnes si mafia vybrala jedného kandidáta, progresívne médiá druhého kandidáta. Je to zápas uh, v podstate dvoch skupín médií. Jedný, ktoré ovláda Haščák a Spol, jednoducho mafia, a druhé, ktoré ovláda uh, ju progresívci. Dobre, tak Ja bych jenom rád řekl, že tady Igor má částečne pravdu, ale podľa mňa rozhodne ne v médiích, ale v tých skupinách. Jo. Ja bych osobne teda podľa mýho prvního názoru řekl, že třeba pán Kubiš je úplne stejne kvalitný kandidát ako pán Korčok. Ale ten důvod, proč si Um, liberálové vybrali jako kandidáta Korčoka, tak je ten, že Kubiš taky bývalý směrák. Říkám to no, doufám správně, že jo. Takže tam by byl prostě samozřejmě problém v tom, že ty podporuješ někoho, kdo má nějakou minulost a teďko najednou se s tímhle tím zkusí jako nějak Takže ty, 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 nikdy nevybereš na prezidenta toho nejlepšího kandidáta, ty se snažíš vybrat někoho, kdo nasere nejméně lidí. Což teda v této situaci je teď Korčok, no. Poďme teraz k tejto vašej obľúbenej téme. A začnem tým, a že hovoríte, že ste ostrakizovaní v médiách. A toto k tomu povedal Mátelo Váno, nie je Richard Sulik. Mm -hmm. Považujete za správne, že koaliční politici odmietajú chodiť s Igorom Matovičom do debat? Chápem to. Vy ich nechápete? No ja ich chápem. Pre nich je to najlepšie. Pre záujem mafie na Slovensku je čo najviac Matoviča a naše hnutie vytiesniť z médií. Dobre, Chápem, tak si to poďme povádku. trochu Vrátku. rozobrať, lebo keď to jednoducho zhrniem ten váš postoj, tak vy v zásade tvrdíte, že vás nechcú a nechcú s vami diskutovať, pretože hovoríte tvrdú pravdu napriamo do očí. Tvrdú pravdu. Prečo debatoval teraz v nedelu v nátelo Matušuta Eštok s bývalým poslancom od vás, Jurem Krupom? Lebo on nehovorí pravdu? Krupaš, ak to je Dilinko, kam vietor, tam pláž. S takým Až, človekom môže rozprávať... Áno, mali a hambíme sa za to, že tam bol. Ako aj Romanu Efa. Tabak sme mali na kandidátka a hambíme sa za to, že tam bola. Jednoducho, s takýmito ľuďmi akože bez problémov si on môže porozprávať, lebo mm -hmm. vie, že mu ani neublížia a jednoducho to je prešuté a ja ešte to iba plusy s takýmto človekom. A to je krúpa. krupa. Uh, videl si tú reklamu a spomenieš si, je čas na krúpobitie. SASK keď robila si kampaň a tam bol Juraj Krúpa, on je v SASK teraz. A teraz dala. má opravte bezpečnostný je on politik, expert na obranu, niečo to si, také. To je, to si je, je, je čas, čas na krúpobitie. Kudu... To bola normálne také, videl si to určite, sme to tu rozoberali. Bol to billboard. To na nej bola tak na ňom bola taká tvár jeho len, myslím. Náhle republiky na Sibiri. Bude asi něco iný, ja už to mám, ježiš, to je vážne reálne. Bylo on bolo, začal bolo. za Olano, Hej a prešiel do Sasky, áno, presne, to je Juraj Krúpa. A, a, bolo a bolo je bolo. ešte pořád v Sasce? Áno, ja. bezpečnostný analytik alebo expert na obranu alebo niečo také on je. Hm? Takový hackerman, vypadá tak, áno. Potem, tak. Teraz som videl, že v nahrane bol Andrej Danko s vašim bývalým ministrom obrany, dvojkou vašej kandidátky, Jarom Naďom z 2020. Uh, vo voľbách. Opäť je to preto, že on na rozdiel od vás nehovorí pravdu? Neviem, aký tam je... Na tiež zaujímalo, že čo sa stalo v televízii Aj Joj a teda možno v tej režii relácii na hrane, lebo od volieb tam opozičné strany, opozičné KDH, PS a SAS, boli 18 krát od nás tam bol jeden jediný krát Mišo Šípoš. Ja mám Tomejte, zákaz vjazdu do tej témy, Potom môžeme rozobrať ja ďalšie. Ja sa vás pýtam, že vy hovoríte, že vy hovoríte tú pravdu priamo do očí a preto s vami nechcú chodiť. A ja sa vás pýtam, a Juraja Krupu, hovoríte, že to nehovorí pravdu do očí. Pýtam sa vás teraz na Jara Nadia. Ten tiež nehovorí pravdu do očí. Ešte raz, ale... Uh, pýtam sa. Vie, že jediné ohrozenie, Kedy im to môže mafii nevísť, tak je to, že my budeme v parlamente a pokazíme im to. Preto nás vytlača mafia a chcú, aby sme tam boli. na sobi nedeli, Pánu či týč, teraz... A... Debaty. Ho Získajte výhody 5G siete s ľahkosťou. Aj z Honor Magic 6 Lite a jeho odolným displejom, špičkovým fotoaparátom či batériou, ktorá vydrží 2 dní. Navyše so zľavou 120 eur. o hovoríte, že s vami Ja si tý Oatsvajne nezbavím normálne nikdy v živote. To je taková bolest. Uh, bylo by voliteľný Olano bez Matoviče? No teďko to už není Olano, teď už to je hnutí Slovensko. A ja si osobne myslím, že ne. A protože Igor je tak strašne veliký, tak strašne veliký formát, kamoto to spadlo na 60 tisíc. F prdele. Nechcú chodiť do debat, lebo ste tvrdí, hovoríte pravdu do očí. Pýtam sa, či Jaronáď nehovorí pravdu do očí. Ale môže hovoriť pravdu do očí, ale akože keď tam povede strana s dvomi percentami preferencií, však bodaj by mala 4,5, lebo prepadne ešte viac hlasov v tých voľbách. To je ich taktika. Dobre, a, čiže a to je, za... že sú teď už je pozite, teď už je no. strana. Tak poďme ďalší príklad. Teraz som uh, v, na... Na celo v januári uh, mal debatu Rudolfa Huliaka s Michalom Šipošom tak s ním teda debatujú a on nehovorí pravdu do očí. Prepačte, viete, ako to bolo? Bol som tam dohodnutý Viem, s Huliacom, sme o tom hovorili. Áno, bol som dohodnutý s Huliakom, že idem ja, len potom povedal, že aha, majú v koaličnej zmluve, že s Matovičom sa nechodí. Tak jednoducho mňa, mňa z toho vypli. Vedia, že jediný, kto ich môže ohroziť v tom, aby tu Fico nevládol po budúcich voľbách, som ja, je naše hnutie, urobia všetko preto, aby sa to nestalo. Potrebujú nás zraziť tak... Ako... hovoríte, že nechcú s vami chodiť, lebo hovoríte tvrdo pravdu do očí. Bol tu Michal Šípoš, bavili sa s ním. A moja otázka smeruje k tomu, že či im skôr nevadí, že ste možno trošku agresívnejší v tých diskusiách. Nie, sú tu aj ľudia, ktorí majú výtlak 0,1%, hovoria pravdu do očí, ale títo ľudia ich neovplyvňujú. Michal Šípoš, šéf poslanca, myslel, Samozrejme, má svoj výtlak, ale drasticky ho nemá taký, ako ja tweet aj podľa krúžkov. Takže on hovorí o, pravdu v do očí. Ale to, akože oni potrebujú ísť s ľuďmi. A ja to dám ináč, prepačte. Už sme ja späťkrát dali tú istú otázku, už ma to nebaví. Tak skúsim ja dať dva Mňa to baví, Viete, takto, lebo nejde o to, to aby nebaví. som dostal aj odpoveď. Ja lebo si nie. niečo formulujete. je <laughs> potom je, je iná... zaujímavé to konfrontovať s realitou. Mňa. Ja by som to konfrontoval s inou realitou. Ja sa chcem ja opýtať, to vás ako kľúčovej diskusnej relácie na telo, do ktorej ja mám zákaz viazdu. A, a som v tejto relácii, v jazdu, ktorá má 10-krát nižšiu sledovanosť ako na telo, tak uh, sa pýtam Posledné vás, prečo nemáte odvahu na Václava... Plus pánom Harabinom prečo nemáte odvahu Václava Moravca, ktorý, keď by mu toto nie. Z 50 tisíc áno. Kto spravil s politikou, povie, že on si bude vyberať, s kým pôjde, tak tam nechá prázdne kreslo. Demokratické médiá, prepáčte, či... dokončím. Dohodnime Demokratické sa, médiá, na ja vám na, toto odpoviem, Super. ale odpovedzte mi najprv na moju Dobre. otázku, ktorá je úplne jednoznačná. Vy hovoríte, ja že... teda jenom ešte řeknu jednu vec. Jo. Ja třeba neviem, jak to vnímáte vy, ale přijde mi, že aktuálne strašne veľký zájem vo politiku na YouTube. Pretože mraky lidí, ktorí sa o to teď najednou zajímají, tak nemajú televizi a nechtějí to hľadať. Takže mi príde, že tohle jenom krásne značí to, že sa lidi o to zajímají, ale že lidi to chtějí ve formátu, který jim vyhovuje. Vy třeba tady ty naše diskuze, že jo, třeba. Jako, kdo z vás by si tohoto zapnul v televizi, kdybych to já ja teď jako nedebatoval tady s Hantrem, že jo. Tuhle, tuhle, diskuze. Tak to je přesně ta situace, ano. Jako určitě některý z vás, ano, určitě. Ale jako ne všichni, jak jsem to myslel. Je to celé tým, že vy otvorene hovoríte pravdu do očí. Ja se vás pýtám, že, to, dokončím otázku a potom môžeme ísť na vaše. Uh, či to nie je celé tým, že ste proste príliš agresívni a tak radšej idú s Michalom Šipošom? Ja som na to povedal pár minút dozadu, keď to pustíte zo záznamu, tam to znamená. mi odpovedať a poďme ďalej. Tam som na to povedal, a teraz vám to poviem znova. Čiže povedal som, vy ste si vytrhli iba jednu vec z tých argumentov, ktoré som povedal, prečo so mnou nechcú ísť. Hovorím pravdu do očí. Zároveň som s tým povedal, nie, podstatná je tá, že som jediný a sme jediní, ktorí tú mafiu porazili a vedia, že keď dajú nám priestor v médiách, normálny, ktorí nám patrí podľa výsledku vo voľbách, tak ich porazíme znova. Dobre, Michal Šipoš z vašej strany. Vždy žádný z tých politických videí nepřekonal 50 tisíc. No a to ti přijde jako málo. Uh, ale ty si neumíš představit, kolik jako... Uh, takhle, chceš to vysvětlit, nebo je to nezajímá? teď, teď, teď mi to reálně řekni, jo? A uh, the way, už jsme měli třeba 400 tisíc na prezidentské volby český. Jo, ty, tam totiž jde o to, že ty porovnáváš jako zase dvě, dvě úplně separované věci, jo? <kým> mě to zajímá. OK, tak já zkusím dát příklad, jo? Uh, Víte, jaký je rozdíl mezi tím, že máte na politickém videu 10 000 views a na Minecraftu máte 200 000? V tom, že to má obojí úplně jinou cílovku. A je to kvůli tomu, že každá ta cílovka je úplně jinak hodnotná a na základě toho, že některé věci mají méně views, tak jsou pořád úplně stejně hodnotní pro ty reklamní partnery. Protože samozřejmě ta cílovka má prachy, jsou to dospělí lidi a tak dále. Takže třeba na základe toho, tak vy sice vidíte, že nějaký video, nějaká reakce má třeba milion views, ale to jako neznamená, že ta hodnota toho videa je stejná, jako třeba nějaký video, který je edukativně má třeba 15 tisíc. Chápete mě? Jo, takže kdybych třeba byl teď konkrétní a bavil se o tom, jak to třeba vnímáme na CZK YouTube, jakýkoliv video, který je politicky zaměřený a má nad 6 tisíc views, tak je hrozně veliký. Hrozně veliký. Takže to, že teď začaly najednou jako vyskakovat Markýza, uh, TA3, RSTV, ja neviem, nějaký moje reakce a tak dále, Lukáš IV, přesně tak, uh, teďko tým, tak to je prostě kvůli tomu, že teď najednou je, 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 to, je o, to, je extrémní zájem. Jo, takže ty samozřejmě se můžeš podívat a říci, si, hele, to má 3000 views, to je úplný hovno, ale ona realita je fakt taková, že tá hodnota toho jednoho view si je úplne niekde inde a má to samozrejme úplne iný záber do spoločnosti. Že? <kým> tak. Uh, to je všechno. To Teraz by som chcel vedieť, uh, nie, ešte raz, je rozdiel, keď dáte predsedu strany, uh, ktorý je možno symbolom toho hnutia, keď dáte predsedu poslaneckého klubu, všetko ostatné sú talafatky. Čet, on doroste. 62,5 tisíce. Let's go, sme spátky. Ale teraz ja by som sa vás teda chcel opýtať. Prečo demokratické médiá uh, neuzatvárajú pakt, nerespektujú pakt mafie s opozíciou, že... Uh, nevytesníme nejakého politika z politických debát. A prečo v tých demokratických médiách na západe tí redaktori majú odvahu tam nechať to prázdne kreslo? A urobia takúto reláciu, prečo by sme nemohli mať v natelom normálnom vyslovacom uh -huh. čase a máme uh -huh. taký teda druhotriedny priestor v tejto relácii. Prepačte, ja ďakujem za tento priestor. Ale každopádne to je desaťkrát nižšia sledovanosť. Uh -huh. Ja som vedel, že vy toto budete chcieť veľa rozoberať. Ja som rád, že som vás zastavil, keď ste to trikrát celý otvoriť už v úvode. A, tak uh, budem prosím skorektný, lebo vy dobre si pamätáte, že vy ste mali dosť dlhé obdobie, kedy ste nechceli chodiť do nátelo. Pamätáte si to? Neviem, môže byť, ale keď to bolo, ste chceli o tom baviť, pozícii, keď, sme boli, alebo... keď ste boli v koalícii, tak ste dlho sem nechceli chodiť a ja musel, cez telefon sa mi nepodarilo s vami dohodnúť a musel som ísť na debatu denníka N, aby som osobne s vami prehovoril, aby som vás ukecal, aby ste sem prišli. Pamätáte si to? Vy ste sem nechceli sami chodiť. Tak teraz mi to vraciate vlastne. Nevraciam, nevraciam. No, tak som potom, ako neviem, že mne, nikto neberie telefon kámo. Jako, ja já už jsem se taky dostal k telefonům jako na Matoviče a tak dále. Nik, mi nebere telefony, prostě to je bolest. Hovoríte, čo vám robia iní? Uh -huh lebo hovoríte pravdu do očí, ne, tak len, aby sme si toto vyjasnili, lebo je dôležitý aj váš prístup. Takže pamätáte si, že ste nechceli chodiť do Naťo. Niečo také bola ale neviem, aký tam bol dôvod. Mm, dôvod to možno to neviem. neviem, čo to bolo. A pamätáte si, že potom už keď ste chodili, tak ste dokonca aj odmietali superu. Spomínate si? Ktorých myslíte? Napríklad pri Kaliňákovi, ak si ak dobre že pamätám, ten máš, môžem dokončiť starým, tie otázky, lebo dneska nebudú, nebudú ľudia počuť vaše odpovede. Takže ja si pamätám, že pri Robertovi Kaliňákovi mám pocit, že ste mi povedali, že lebo to je stelesnené zlo. Ano. Tak s ním ste nechceli. Áno. Nájsť, nájsť vám systém. partnera v momente, kedy vy nechcete ísť s tým, nechcete, nechcú iní s vami, to je dosť komplikované, nie? Dobre, však máte výhovorku v pohode. Nemá výhovorku. Dobre. Pán Matejč, pre, prečo to znevažujete? Uh, lebo to vidím, je realita. Prepačte, vy ste vidím, nechceli to na <laughs> nepáčili sa vám nejaký súperi. Teraz sa nepáčite, som, som predseda hnutia, ktoré vyhralo minulé voľby. Uh, som predseda druhej najsilnejšej opozičnej strany. Od volieb som nebol v žiadnej diskusnej politickej relácii. Na Markíze, v Jojke, v RTVS. My v teatri. Ani v jednej. Keď tuto chceme si hovoriť, ale ľudí chceme opiť rožkom, že, že ja som príčinou, lebo ja odmietam nejaké nie, diskusie nie, s Robertom Kalinovým. Tak to tak je. mi takéto je veci. Fakt o tom, že Matoviča mi. treba vytiesniť. Ja hovorím len realitu. Je Kámo? dôležitý ja aj kontext, čo vy ste ja robili. Sa dôležitý kontext je aj ten že keď napríklad tu bol Rudolf Uliák s pánom Šipošom, ja som hral absolútne otvorenú hru. Jako, ja, bych sa t ja bych sa třeba nebál říct, že je sa tady Hunter říkal, a je to pravda, že Igor dělal i pätihnevý tiskovky, takže podľa mňa je to spíš taková únava, že ľudia nechtějí poslúchať pořád Igora. Ja to třeba vnímam hodne často u Babiše, že třeba dám príklad, dva dny zpátky bol Babiš u Xavera a věřím tomu, že to bol třeba fakt výborný podcast, ale já ja nemám kapacitu a nervy na to poslúchať zase Andyho. Jestli mě chápete, jo, že už prostě mi přijde, že už po nějaký době pořád poslúcháš dokola to stejný, vy jste mafie, mafie, mír, mír, mír a už je to jako nezajímá. My sme sa tu bavili o tom, Všetci potvrdili, že naozaj vy ste mali s Rudolfom Huliakom, ale jemu potom povedali, že nemá sa vám ísť. No, a... Otvorená hra. No, dobre, ja a... neviem, čo od nás chcete. Ja, čiže ja sa iba teda chcel odpovedať na tú otázku, že prečo keď Václav Moravec má odvahu v u našich susedov v Čechách. Keď mu toto urobí nejaký politik, povie, že on s Matovičom kvázi nejde v Čechách, tak tam nechá to voľné kreslo a má ten, ten tú odvahu to spraviť. Prečo na Slovensku tie médiá akceptujú mafiánsku dohodu mm -hmm. a mafiánske prianie, že Matovič nesmie byť v médiách? A keď ste nechceli vy s Robertom Kaliňákom v tom volebnom období Mohli predchádzajúcom, tak uh, vy by ste odporúčali, že vlastne ano. miesto toho sa pokúšať vás sem dostať. Uh, tak uh, aby tu sedel sám Robert no, porovnaní. A to vy ste pochválili? Áno, lebo Inštitút prázdneho kresla je podľa mňa fair. Som mm -hmm. zvedavý, či budete Dobre. mať niekedy odvahu v každom prípade ve, niečo urobiť. Ako, Inštitút prázdneho kresla samozrejme nie je niečo, čo by sa u nás často používalo. Je používa to na debatu, to či to robiť. A je pravda, že vy ste predseda strany, ktorý má nejaké záujmy a nie ste dramaturg televíznych relácií. V poriadku, Čiže... máte výhovorku. Dobre. Pán Matovič. Podsúvajte mi niečo také. Vám sa nepáči, keď ja vám ja hovorím... realitu a teraz mi podsúvate takéto veci. Nie, ja vám Že, hovorím, hovorka, ja vám ja hovorím realitu. ľudia nie sú hlúpi. Eš. 4 mesiace Dobre, od kedy, pre, odkedy vznikla vláda, som nebol v jednej diskusnej relácii a to je štyri televízie, ktoré tie diskusné relácie robia. Jednoducho je tu dohoda mafie so súčasnou opozíciou, Ech. akože demokratickou, o tom a mnohým novinárom to vyhovuje a mydlia si potichučku ruky. Super to, Matovič, čo sa takto spavíš. A aby sme to Pýtale, dokončili, hej, koľkokrát som vás volal do toho na Telo Plus? Ale prepačte. Koľkokrát? A... Skúste si spomenúť. Možno 5 krát ste ma volali do mňa. Neodpovedáte na správy. Ale ešte musím raz. Musím to riešiť cez vášho šéfa poslaneckého klubu. Lebo, lebo klub. viem, že takto si to dáte fajku. Vy hovoríte, že ste ostrakizovaní. Prepačte, dáte si a fajku. A popri tom ignorujete pozvania. Ale relácia, ktorá má 10... Desetk... Tak ja mám s... V diskus, že sa stala debata o tom, kto komu nebera telefon. Krát sled, nižšiu sledovanosť ako normálne na telo, pre mňa nie je alternatíva pre politickú debatu. Áno, uvidíme, ako budeme mať toto sledovanosť So sudcom Šamkom mám pocit, že nejakých 120-130 tisíc ľudí to no, videlo. Tak uvidíme, ako budete vyzaujímať ľudí. Ale treba povedať, že naozaj je fakt, že sme vás sem pozývali a že sme vás sem Aha. pozývali viackrát. A veľmi radi vás budeme mať aj v nátele, samozrejme, ako zástupcu relevantnej politickej strany. Poďme ešte uzavrieť tú... Poďme v Čechách rádi za ČT, -čko. Moravec Cílková a celý ČT je dobrý. Hele, akronyme, ja... Já s tím souhlasím, ale taky nesouhlasím. Mně třeba přijde, že ten formát, který má paní Jilková, tak není moc dobrý. Ale je pravda, že mi trvalo celkem dlouho na to přijít, že ten formát není dobrý. Jestli mě chápeš, jo? že a přijde mi, že třeba takovýhle formát, který tu je na tělo, s takovými jednorázovými hostama, tak funguje třeba výrazně líp. A přijde mi, že tyhle rozhovory dělá třeba daleko líp u nás jiný prima. A to prima je, ako CNN prima, také ťažký bulvár. Akože ťažký bulvár. Jo, takže dá sa to delať i líp, ale je pravda, že potrebuješ chtíť Mediokraciu, o ktorej hovoríte. Chcem sa len opýtať tak generálne, lebo vy keď teraz máte 9% vo voľbách a predtým ste mali 25% vo voľbách, tak teraz za to môžu média a predtým to je váš úspech? Tak to skúsme si povedať pravdu nás linčujú a mňa linčujú médiá od začiatku, jednoducho im, lebo nemám správne progresívne názory. Čiže Vyhrali idú mi... Voľby, ale proti vôli médií v roku 2020. Preto, že to, to nebolo... Teraz proti médií. Lebo vtedy sme sa im vyšmykli... Že je to proti Môžem dokončiť myšlenku. Vtedy sme sa takisto médiá nás linčovali, že my sme mali v prieskume, keď sme odozdávali kandidátku 5,6% a médiá písali, Matovica asi nedostane do parlamentu. Ale potom sme sa im vyšmykli výbornou kampaňou a médiá nemali šancu, lebo jednoducho my sme tu kampaň robili ja. po sociálnych sieťach a médiá sme sa vyšmykli zo zovretia, ktoré ktorom nás držali aj predtým. Však predtým to robili aj opoziční politici. Určite si pamätáte, keď takí slávni politici ako Hlina, Sulík, Kiska, Truban, Beblavy uzatvárali pakty, dohody a neviem čo a Matovič bokom. Jednoducho hovorili, že oni to dajú, oni to vyhrajú a s Matovičom pri najhoršom, keď bude treba. Zrazu ľudia nie sú sprostí, rozhodli úplne inak, ale preto, že my sme sa práve že z toho zovretia médií vyšmykli a robili sme kampaň znala? po Facebookoch lebo dnes už bohužiaľ tie ja Facebooky Ja teda netvrdím, že to zoverete médií a také, ako vy hovoríte, ale prečo to neurobíte to isté znova? Lebo nie vždy máte ideu a nie vždy nájdete počiatkovú vilu niekde v kán. Čiže samozrejme tam boli kroky v tej kampani, kde sme jednoducho tým médiám hmm. vyšmykli a urobili sme výbornú hmm. kampaň. Čiže my sme ešte raz v minulých voľbách vy... Tohle to je pravda, zbytečne kýváš hlavou. A ja to na rozporu, ja akorát říkám, že mi to príde úplne ako standardní. Tak ako súčasť politiky je Mít ako oponenty a spojence. A to, že Igor nebol schopný si udělat spojence, ktorí by ho podporovali i v tých horších jeho fázích, nebo v horších situáciách, tak to je jeho chyba, že Vyhrali proti vôli demokratických médií. A teraz už takú chybu médiá teda vôbec nepripúšťali, tak ako tá kampaň bola proti systematická. A zase sme sa im vyšmykli, lebo si mysleli, že budeme mať 5 a máme 9 skoro mm. percent vo voľbách. A možno keby ste tu počiatku vilu naozaj dokázali zabaviť, tak ako ste to... Takže třeba myslí, že by máte slovo bylo lepšie na nově? Ne, máte slovo by mělo mít třeba dvě hodiny. A bylo by to najednou výrazně lepší pořad. Tam je problém v tom, že on ten program, ten program je strašne naddimenzovaný na diváky, nebo na, na hosty. A strašne poddimenzované na čas. To nejakým spôsobom prezentovali v tom videu, tak by vás viac volili, nie? Ja som nepa ne, nikdy neprezentoval, že túto vilu zabavíme. Majtok som povedal, že toto reloby. je majetok Slovenskej republiky a dali sme podnet na francúzsku generálnu prokuratúru presne tak, ako nám káže zákon. Dúfam, že teda nemyslíte si, že náš Slovensko si anektovalo Francúzsko. Ja si myslím, že časť ľudí to mohla očakávať. A mohla očakávať, to je legitímne, keď si to tak vysvetľovali a myslia si, že aj vo Francúzsku platí slovenský právny poriadok. Ja len teda doplním fakty, lebo dnes ste mali 9% vo voľbách, necelých, 25% ste mali v tom 2020. A napríklad to, čo hovoríte o médiách, hovoríte o pluske, ja nejako nespochybňujem silu bulváru. Ale v 2014 už mala penta plusku, v 2014 vznikol Denigen, To hovoríte, že to sú nejaké hlavné príčiny vašich neúspechov na tomto poli. Tak len hovorím, že tí istí mali tie isté médiá v čase, kedy vy ste vyhrali voľby. Dobre, tak vám to ešte raz poviem. Poprvé, vyhrali sme proti voli médií, čiže napriek tomu, že proti nás no. z každej strany utočili. A druhú vec vám poviem. Pozrite si vy, ako písala pluska médiá Haščiaka predtým, tým, ako skončil v base. Dovtedy držal stranu, alebo tie médiá mali viac menej politicko, by som povedal, že slobodu. Ale jak vyliezol e, z basy, zrazu Ancikrist je pre neho Matovic za všetko viny, Pelegrini je boh na zemi, ako nový teda to demokrat, ktorý teda nám tu priniesie osvietenú vládu. A jednoducho jeho pobyt v base spôsobil to, že áno, on otvoril ten atomový kufrík a zneužíva masívne podstatnú časť médií, lebo má ich v rukách asi 60 na Slovensku. A keď nechcete vy ako novinár vidieť to, že, že na Slovensku nám podstatnú časť médií ovláda jeden mafián... Pane otečko, podstatnú mi niečo časť... ja vám len pripomeniem, že aj, naozaj aj. vy hovoríte o tlačených médiách, ale to sú samozrejme aj maličké všelijaké časopisy a máme tu naozaj veľké televízie a podobne. Ale poďme naozaj o toho ďalej. A Môžeme sa uzavrieme to. to. Čo sa chcete baviť o televízii? No, báme sa o tom však napríklad to, že teda, že čo, ale týdži, ale čo je to... z tohto robiť mediálny Dobre. Magazínu, že 42. minúta na Dobre. rozhovoru. Poriadku, Čiže takže poďme ešte poviem, ešte na záver. Poviem iba to, že napríklad, že skúsim dať odpoveď vy, okay. však vlastne tuším, sme teraz na, v Markíze, ako je možné, že prví dvaja kandidáti budú mať debatu v hlavnom vysielacom čase v prime time v útorok, ale ďalší dvaja kandidáti budú mať vysielacom čase, že v pondelok o 5. Po obede. Víte, čo? A prepáčte, a ďalší dvaja kandidáti, čiže už štvrtý a... Mm, tohle, podľa mňa, tohle podľa mňa ale je úplne klasický uh, tím, že to dává špeciálny prostor tým ľuďom, ktorí ľudia by zajímají. Chápete mňa, jo? že ty by si, ty by si mohl udělat uh, nejaký zákon, ktorým nastavíš, že budeš tam teda mít jako třeba debaty v nejakým čase, ale přijde mi, že to tým nejsi schopný udělat. no. Dává to zpresla. Zpresla to právě dává, no. Zpresla to práve dává, ale samozřejmě vždycky bude v tom někdo ublížený a, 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 a někdo, někdo, bude na tom húsno. 63 tisíc, let's go. Už sa zpátky, ty jo. propad. Vďaka tebe sa dá slovenská politika pozerať. Zábavné, informačné a priamočí pa. Ha, ha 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 To je zase nějaký paid troll, ne tohle. Igor má za sebou svůj prime. Vypadá to, že není. Děkuju, Vajre piaty v poradí. Díko. či piatý a šiestý, tí budú mať v čase na telo zase v nedelu. Že ako je možné, že akurát ten Harabin a s tým Matovičom budú mať v čase, keď nikto tú telku nekúka. Pán Matovič, vy by ste mali podľa mňa robiť dramaturgiu v, v televízii. Lebo je, zjavne ak je, sa v tom vyznáte. Ak sa, ak sa, ja vám chcem len povedať, že ten projekt som nevymyslel ja. ja vymyslel ho uh, riaditeľ Centra spravodajstva Michal Kratochvíľ. Určite ho tu nájdete. Môžem Mo, vám to určite vysvetliť. A čo sa tu bavíme, Petra o to si keď sa, musíte s ním Keď sa bavíme s vami, o, sa o, o spravodlivých, spravodlivých podmienkach pre všetkých kandidátov, nemôžem dať niekomu sledovanosť 500 tisíc divákov a niekomu 20. Jednoducho to nie sú férové podmienky. Ja vám navrhujem, choďte si tieto dramaturgické nejaké vaše no, nápady. No, no to je jasný, ale taková je realita. Jako nikdo do tých voleb nejde s rovnýma podmienkami, pretože a každý má nějaký marketingový bakšiš, má nějaký zázemí a to je o tom, jak ty kandidáti jsou schopni se připravit. Jako, já třeba souhlasím s tím, že by neměla byť debata jenom Pele a Korčok, ale měla by to být celá Pele, Korčok, Harabin a možná Igor, podle těch preferencí, ale to zase není tak jednoduché. No. Dá sa vyhráť voľby bez marketingu? Ne. Dneska, dneska už to nejde určite. Uh, ...vyjasniť s tým, s ním, on, určite ako, on určite ako s predsedom uh, parlamentnej strany sa určite rád To, nie sú, pripač, to nie sú nápady, to je iba to, že ja mám informáciu, že Pelegrini si vybavil, že nebude v debate s Matovičom, tak vy ste tak zmenili formáty ja pred predošlými infor teda voľbami. Uh, ste mali štyroch prvých kandidátov, zrazu sú už iba Ja túto informáciu nemám. Ja som len zažil, uh, ako sme tu robili veľmi zvláštnu debatu kvôli uh, tomu, že všelik, kto nechcel prísť uh, do našej finálovej uh, parlamentnej debaty. Pamätám si, že aj vás sme ešte museli presviečať na to, aby ste do takého išli. To bolo usáhne, pravda. Ja som zažil iba to, o to že... S... môžete debatovať uh, s našim, že, uh, že Fico debaty, ktorá mala byť pred voľbami a potom sa k ním pridal ešte aj Šimečka. Že, že... Pridal sa k ním Šimečka a tým pádom som zostal sám a tam mali byť štyria. Dobre. A zrazu takto, že ste pristúpili a ja netali ste. Ja som tu podľa mňa mohol byť aj sám a tri prázdne kresla, Dobre. troch s už sme, už sme, to natiahli tak, že sa obávam, že možno uh, ľudí to trošku nudí, ale hovorím, pohodne, <laughs> vyriešte si to a pobavte sa o tom. Uh, poďme to mi uzavrieť uh, vašou kritikou Martin Šimkovičovej, lebo podarilo sa vám ďalšie také pomerne virálne video, konkrétne vášmu. Uh, ne, jdeš do voleb a máš povinnosť sa zúčastniť ve všech debatách ve státem vlastní televizi a mají tam byť všichni. Veřejný sektor si má dělat, co chce. Veřejný sektor, myslíš privátní sektor? Ano. Privátny uh, privátní sektor, ano. Privátní sektor asi v úzovkách dělá, co chce. V úzovkách samozřejmě, jako pořád v nějakých jako, různých ruz, mantinelech. Ale samozřejmě, že v těch veřejnoprávních um, médiích by to mělo být všichni. By tam měli být. Hovorcovi pánovi Bystrianskému a... Takýmto spôsobom na tú vašu Kritiku a reprezentáciu reagoval pán Krúpa v kontexte toho, čo ste reprezentovali na zahraničí. Vy. Reprezentoval nás v zahraničí Igor Matovič lepšie ako dnes ministerka kultúry Šimkovičová? Fúha. Neviem, ťažko na, ťažko na to odpovedať. Súverejne Možno, nie. viete čo, asi, možno miestami, áno, lebo videli sme ju v Abu Dhabi. Ja <laughs> sa chcem len opýtať, že či vám príde vlastne adekvátne, lebo vy ste postovali, myslím, že uh, to video, že pri tom, ako vy ste sa preslavili tým one time, next time, že kritizujete ju za zlú reprezentáciu. Šimkovičová jedno, ale je krásna. Nechápete. A keď považujete, že moje one time next time za celú zahraničnú politiku, Bo ktorú zne. sme robili v čase, zne. v čase Ale keď je takto, to takto ideme, prezentácia. Áno, ešte raz, keď ideme takto si zjednodušovať a pohľad na, na Bo všetky zahraničné cesty, toho, ktoré toho som robil. Konfresu, UNESCO že nie je celá reprezentácia v zahraničí. A a tu to... ste torpedovali. Ale tu my sme ju sledovali celý čas, ako sa správa, čo robí, ako pristupuje k robote a podobne. Ja vám to a keď sa... však je to vaša robota, viete, ale hovorili... o to, že či vám to príde adekvátne z vy... vašej strany. Konkurálne. Veľmi dobre viete, čo hovorili ľudia z úradu vlády, ktorí so mnou po tých zahraničných cestách chodili a ktorí mohli porovnávať si jednotlivých premiérov, ako pristupovali k robote. Uh, Prípadov mi to znevažovanie, zase také ďalšie v rade, ale však užite si to. Uh, no, a, to, ja sa vás ne, len pýtam, ja to iba hovorím. Na kontext, že... ktorý ľudí zaujíma. Takže mi odpovedať, ja neviem, hovorili ľudia z úradu vlády. A okay, takže no, to no mi prosím zase nepodsúvajte. Takže príde vám to adekvátne, nie je to problém. A nevidím najmenší dôvod, aby sme kritizovali ministerku. V... Je krása politice dôležitá. Hele, je strašne. Jako, ty si myslíš, že by ľudia volili niekoho, kdo je třeba ošklivej? Já se... Takhle, určite ano. Ale lidi daleko víc stáhnou sympatický, hezký lidi. To je normální. Je, jako, vezme, si, že, vezme si, že, politika je pořád z velké části zábavní průmysl a lidi vždycky daleko víc stáhnou sympatický, charismatický kandidát, je ten normální. Se podívej, na, se podívej na český volby, kde prostě prezident Pavel měl podle mě úplně nejlepší jako PR, vizuál, charisma, všechno dohromady, To je úplně normální. To je úplně normální. Čemečka? No, ja nejsem ženská, ale řekl bych, že Šemečka je třeba docela hezký chlap, e, A chápeš, v rámci, v rámci tých kandidátky ako takový, jo. Pak tu máš Hranol, to je složitý, e, pak je tu Danko, s Dankem je aspoň sranda. Rozumíš? Jo, že ty si v podobe vždycky schopný u tých ľudí ako najít nieco, nie, nie, nieco specifického, ako, jo. No, ale, jako, je pravda, že určite máš výjimky, ktoré potvrdzujú pravidlo. Toto to je, ona, kultúry, za to, že nehospodárne naklada s verejnými zdrojmi, že sa tam ide zašívať, tvári sa, že niečo robí, 4 minúty tam prečíta nachystaný nejaký prejav v angličtine, ktorý ani nerozumie a hlavne ma nezaujíma názor bezcharakterného človeka pána Krupu, lebo jednoducho mali sme ho v klube a vieme, že sme strašne radi, že ho tam nemáme. Ja to bol... Áno, ale má on tam jaronať. Na... Prepačte, dohodil on ho tam jaronať. Mysleli sme si, že že teda dobre dá sa na to spolahnuť A na konci sa to ukázalo ako že totálne bezcharakterný človek, ktorý predaj vlastnú mater. Jeho názor ma nezaujíma. Dobre, dali ste si ho na kandidátku vy sami. Bolo to vaše dobrovoľné, dobrovoľné rozhodnutie. Začali sme to kampaň, tak to poďme aj ukončiť kampaňou. Okay. Kedy dostane vlastne Ivan Korčok tie otázky od vás? Až po prvom kole? No, uvidíme. Možno sa bude vyhýbať debatám až do prvého kola. A v tom prípade, neviem, či asi možno aj nebudú v klase žiadne otázky, nebudú žiadne odpovede, nebude žiadne odporúčania. Aha, takže, aby sme si to ujasnili. Čiže on musí s vami do nejakej debaty, vy mu tam položíte tie otázky a potom na základe toho sa rozhodnete, že či ho podporíte? Keď nebude možnosť, tak som to slúbil ľuďom, keď som, začal, keď som kandidoval, že teda v, mene našich, v mene, našich, voličov sa budem pýtať Ivana Korčoka kľúčové otázky, aby teda sa utvrdili v tom, že budú voliť charakterného človeka, ktorý len teda možno v niektorých chvíľach zaváhal. Rozumiem, ale musí to byť proste v nejakej debate. No ja pevne verím, že sa nebude vyhybať ďalšej debatke. Čiže kým s vami nepôjde do debaty, tak vlastne ho nemôžete posvetiť ako prípadného dobrého kandidáta. No kým nepôjde so mnou do debaty, ja nemôžem sa ho z očí v oči opýtať na kritické otázky, ktoré zaujímajú našich voličov, ktorí ho dnes odmietajú voliť a zaprisahávajú sa, že oni ho voliť nebudú. A ja ich chcem presvedčiť, aby ho volili, lebo jedno naozaj ide o veľa tak dovtedy tú možnosť, keď mi tú možnosť nedá, tak teda nič tam, z toho nebude. Čiže sa dosť dobre môže stať, že Igor Matovič povie svojim voličom pri druhom kole, ak tam bude Korčok Pelegrini, že ostanete doma? Môže sa stať, že sa, áno, Ivan Korčok bude, bude kritizovať síce Pelegriniho, že Pelegrini sa vyhýba debatám, ale on sa takisto bude vyhýbať debatám. A odporúčal by som mu, aby to nerobil. A predpokladám, že na Petra Pelegriniho na toho máte nejakú sériu videí prichystanú? Povedzte, čo tam chcete, ako dneska umelá inteligencia, sa. hoci čo? Pýtam sa. A prečo by som vám to hovoril? lebo za chvíľu je vrchol kampane. máte pravdu. Čiže máte sériu videí? Máte pravdu, nebudem odpovedať na tú otázku. Aha, to som nevedel, že si to povedal. Dobre, koľko ty poviete, že budete mať v prvom kole? No, tak som povedal načiatok, že niekde medzi tým polotučným a plnotučným liekom, medzi 1,5 a 3,5 percentami. Tak uvidíme. Uvidíme. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne. Z dnešného Plus je to všetko. Pri Toto, to ďalšom sa vidíme v útorok 14. na životu na TV novinách alebo si nás nájdete v archíve a na podcastoch. Príjemné popoludne ešte. Ach jo. Ja. Chcete či to je ešte i otázky, že jo? Takhle, uh, i, i, musím priznať, že aspoň Igor, na rozdíl od pana Harabena, odpovídá na otázky. Ale je pravda, že to celý byla jedna velká bolest, jo. Že mě strašně štve a teďko teďka budu, teď budu velice, velice, velice jako, um, proti Igorovi, jo. Mě na Igorovi strašně sere to, že on pořád opakuje to stejný a nedělá kampaň. On, on, ne, on neřeší nic, on pořád jenom opakuje mafie, mafie, mafie. Dosla mě zajímá, to zopakoval. A ono je pravda, že to je zásadní, ale máš tu mraky iných věcí, které je potřeba řešit. Lidi chtějí od prezidenta nějaký výhled, kam by mohla tahle, pardon, vaše země směřovat. A to se tady nestalo. No, tak v tom, jako vidím, v tom jako vidím, že je ten největší problém. Jo? Je to takový strašně divný. Tak otázka za tělo. Pome. Dívacké otázky začnem Helenou. Kedy prestane robiť cirkus v parlamente a bude sa chovať kultúrne tak, ako sa na túto inštitúciu patrí? Okay. No, Helena má asi veľké nároky. Ona presne podľa mňa pasuje do tejto doby falošnej. Stačí že niekto sa tvári akože slušne, ale popri tom, že zmasakruje spravodlivosť alebo dá amnestiu zločincom, to je nevadí. A on sa na koalíciu, ale na vás. Ja tak hovorím, že to sú takí ľudia, ktorí pozerajú na povrch a nepozerajú na obsah Kedy už prestane byť posadnutý Sulíkom? mm Hovoriť pravdu o Sulíkovi nie je posadnutosť, ale že sa pevne verím, že on sa teraz odlifruje do Europarlamentu. A ja hlavne teď nechápu, koho zajímá Sulík, když už doslova není ani v Sasce, Že jo. Takže tak je takový zvláštny. Ale je pravda, že pokud má v plánu ísť do Eurovoleb, tak tam to bude asi hodne zajímavý. V tom pôjde už tie klokany konečne dojíť. Barbora, či ne... Je tam pořád? No, tak on ešte stále je predseda, to sa vzdala, on to nejako čestný člen predpokladám, alebo čestný predseda a ako člen tak. Ja Takže on je líder kandidátky do eurovoleb. Áno, áno. Ďakujem, ďakujem. Ja ho ja, musím, musím bytať na rozhovor. Nemá hamby stále chodiť po Slovensku po tom všetkom, čo narobil? tak bolo by dobré, aby Barbara povedala, že čo teda mám na mysli. Zrejme to je fanušička uh, mafie z druhého brehu a teda sa jej veľmi nepáči to, že som rozviazal ruky vyšetrovateľom, konečne mohli ísť zločincom po krku. Áno, kvôli tomu tu teraz ano, máme znavá. návrat mafie, aj teda, ktorí si idú udeliť amnestiu. Barbore sa asi teda nepáči. To, Ale to je teda fakt 200 áno. eur na dieťa a podobné veci. Či no, teda myslíte je vec. si, že ste mali o dve tretiny menej voličov, tak možno Barbara môže byť váš volič. Ne, to nevadí. Odpovedal som jej tak, ako som chcel. Samo. Či aj záhlasy v prezidentských voľbách bude ponúkať 500 eur? <laughs> Nikdy som neponúkal 500 eur záhlasy. Minule som na schvál prišiel o 22.05 neohlásení do najväčšej rómskej dediny dolovničky, kde žije 3300 Rómov a dvaja Bieli. Ani jeden z nich sa ma do polnoci, čo som tam strávil, čas nepýtal na 500 eur. Barbara, teraz z Instagramu iná. Máte v sebe aspoň kúsok sebereflexie? Ak áno, môžete uviesť príklad? No, určite áno. To niekedy rýchlejšie hovorí možno, ako myslím. Juraj, ak by bol tajným marketérom smeru, nerobil by politiku ináč? Nie je náhodou? Juraj si žije svoj povrchný politický život, nesleduje veci do hodky, nechcem ho komentovať. Igor, či vie niečo nové o Zuzane zo Solivaru, ktorá v jeho lotérii nevyhrala 400 tisíc eur? Uh, neviem, ja som jej odporúčil, aby sa obratila na súd, lebo som považoval za nefér, že Národná rada neschválila vlastne v tomto prípade uh, jej právo na výhru. Dušan, či nás v kampani čakajú pikantné fotky, nahrávky alebo SMS-ky? Mm, dúfajme, že áno, bez toho by to bolo také trochu bez chuti. Z vašej strany? možno aj z mojej. Súhlasím, súhlasím. Či si uvedomuje, že riadil vládu najhoršie v histórii Slovenska? Prajem Tomimu, aby si založil politickú stranu a ukázal nám to, ako sa to robí. Ja si myslím, že... Tak a teďka mám veľkú otázku na tebe, Hantře. E, myslíš si, že opravdu za Igora to bolo nejhorší? Mm. Pocitovie. pocitovie mi to zaujímá teďko. No to vedenie áno. Poviem tak, že áno. Z hľadiska vedenia toho štátu mám pocit, že to bolo najhoršie vedenie. Z hľadiska politiky a čo sa tam robilo, ja by som zase nepovedal, že všetko spravili úplne na prd. Ja rozumiem. Hej. Ale z hľadiska toho, čo to prinieslo pre Slovensko, tak si nemyslím, že to bolo to najhoršie. Dobre, a kdybych to teďko třeba porovnal teda tady výborne s Mečiarem, tak ako my, my víme, aký měl Mečiar ako dopad na Slováky, to chápem, ale <coughs> jako to vedení té země tak bolo lepší. Tak ja to mám len de facto hmm. z toho, čo som si, keď si zoberie, že som mal asi 17 alebo tak nejak, aj keď prišiel Mečiar a podobne. Hmm. A myslím, že v druhej jeho vláde som dokonca ho volil, lebo som bol hlúpy a nevedel som, čo mám voliť. Tak som išiel podľa toho, čo mi povedali. Uh -huh. A potom postupom času, keď som si čítal o tom, čo sa všetko dialo, tak si myslím, že to vedenie na vonok bolo síce pekné, ale tie svinstva, ktoré sa robili za tým, neboli dobré. Uh -huh. Hej, tam tá reálna mafia, ja mám aj situáciu z toho, že som to nemusel byť, hej. Ja som nemusel byť na tomto svete, lebo som za Černákom míňal v jednej chodbe a predtým sme tancovali s jeho babou. No, tak ja som tu nemusel byť. Ak vieš, kto je Černák, tak... No, no neviem, ako sa to vyjedne chce. Slovenský ja. vo vezení, hej, proste. Ja. Nechal odstaviť pár ľudí. Masakr. No a takže chápu, ono sa to špatne porovnáva v tom, že ona jedna vec je vedení toho státu a pak zbytek je to, co je v pozadí, že jo jste třeba no, Ficová vláda, ktorá sa ako že je pevná, ale. Je ja tam hrozně no, moc ale, no. Áno, Fico sa tvári, že akože je to najpevnejšia, najstabilnejšia vláda, ako keby všetci ich chceli a obdivovali. Pritom to není vôbec pravda. Navonok sa tak prezentuje, vyzerá to suveréne, nehádajú sa na Navonok vôbec. Hej, až na Danka s Pelegrin nejaký konflikt. Ale to, čo robia pre tento štát, ja keď dám je krásne video, kde sa pýtajú po md.o.o. ako bolo teraz, čo Fico spravil pre vás, pre ľudí. No neviem, ale bolo toho veľa. Mm, ja to si klasika. nespomínam. Hej? Mm. Hľadá prácu pre ľudí. Premiér. Priviedol sem investorov, keď The môže. Fuck. No to sú tak také odpovede, že... Ale Smerákovi dám otázku, tri veci mi vymenuj, ktoré spravil Fico dobre pre Slovensko a diálnicu z Bratislavy do Košic cez Maďarsko nerátam, ako jeho úspech, lebo taká diálnica stojí. Vymenuj mi tri veci a sme skončili. Hmm. Rozumiem. Ej. Keby tam boli takže... aspoň nejaké veci, no, ktoré takže by nás posunuli tam, posunuli Takže pred... tam nejväčší problém u Matoviča není v tom, že by, že by tá vláda že by ta vláda byla nejhorší, ale ona byla nejhůř vedená. Ale legy sa toho samozrejme strašne chytili. Ja s týmto súhlasím. Mm. Ja niektoré tie jeho myšlienky, ktoré mal napríklad myšlienka 200 eur na dieťa, je ako podpora rodiny, nebola úplne zlá. On mal dokonca aj myšlienku nejak prekopať daňový odvodový systém. Mm -hmm. Ale to boli z večera do rána, to je presne ako s týmto zákonom trestným. Mm -hmm. To sa proste udeje, luskne prstom, udeje niečo, ho napadne a bol to chaos, bolo to celé také neusporiadané toto sa dalo zvládnuť určite lepšie. Mm -hmm. A možno by ľudia to vnímali aj s tou pandémiou inak, aj tam, tam sa menili názory, proste to bola tragédia potom. Ja som ho tiež na začiatku obhajoval svojím spôsobom, ale potom som si povedal, ty kokso, to, toto už stačí, ako toto to je už moc. Jo, ja tomu, ja tomu rozumiem, no. Ono to je takový, že prostě Igor měl nejväčší šanci v dejinách vaší země něco s tým udelať a proste to, to, vyhodil z okna. No. A môžeme no. maximálne jako diskutovať nad tým, že kde by tam byl COVID, nebyl COVID, aký by to bylo. A to je těžký, no. Áno, no teraz, ako Fico hmm. má zatiaľ vždycky super to, že on dostal vždycky vládu do ruky vtedy, keď išla pohoda. Hmm či už po Zurindovi prišiel ekonomický rast, alebo po hospodárskej kríze v jednom momente, ako končilo s vládou, takže bola tam hospodárska kríza, myslím, 2009-10, vtedy prišli na dva roky Radičová, ale potom sa to celé začalo vracať a ľudia si ani nevšimli, že nám reálne mzdy klesali postupne, a aj tá reálna kúpna sila obyvateľstva klesala voči priemeru EÚ, ale ceny boli lacné, čiže oni si to za tých 8 rokov nevšimli. Potom prišiel Matovič, kríza, 30 miliard tam si napožičiaval, údajne 10 ostalo, čiže 20 miliard minul, no a to sa s tým vezie teraz. Hej. To som teraz spravil úplný prierez v skratke, ale Fico za 8 rokov nespravil z môjho pohľadu žiadnu reformu. Nikde nás neposunul. Mm. Vôbec nikde. Poďme do jedného rozhovor že počas troch mimoriadne ťažkých rokov sme to zvládli s odsťou. Hovoria o tom aj štatistiky Eurostatu, kedy prvýkrát v histórii Slovenskej republiky sme hospodarili lepšie ako priemerná krajina EÚ. Aurel, Igor, máš plán B, keby si vyhral voľby? Veľa ľudí ťa plánuje voliť. Veľa to určite nebude. Ja som na začiatku, keď som ohlasoval kandidatúru, povedal, že súťažiť budem s polotučným a plnotučným liekom. Tí majú 1,5 až 3,5 tuku síce. A ja si myslím, že ten výsledok niekde bude v tomto rozpeti. Keby vás volili. Ktorý? Ešte nejaké špeciálne, otučné mlieko, tak? Ja som od začiatku komunikoval, čo chcem v tejto kampanii a prečo kandidujem v nedemokracii, v ktorej žijeme, lebo žijeme v mediokracii, kde médiá rozhodujú, kto prezidentom bude a kto nie. Kto má mať šancu byť prezidentom, nemá šancu, aby človek, ktorý nemá za sebou ani jedno médium, sa stal prezidentom. Musíte mať za sebou médium, aby ste sa stali prezidentom? A môžete urobiť aj modré z neba. Keď sa média rozhodnú, že vás zničia, tak vás zničia. No dobré. Však relácia sa tomu bude venovať. Ďakujem. A ja? Hele, uh, ja bych ikora asi dál nejak neřešil, pretože tam podľa mňa není moc, čo uh, jako to že, to, že Igor je ochotný jít do kandidatúry na prezidenta a pořád opakovat to, že nejde vyhrát, je docela ukázkou celý vaší politiky. A to je těžká stagnace. A je to hrozná škoda, protože kdybych to třeba porovnal s těma českýma volbama, ty kráso, jako to, to byla show, to byla Nerudová, která byla ostrá, Petr Pavel, který byl taky hodně ostrý, Babiš, který byl Babiš, Středula, který byl velice zajímavý středobot mezi všema, a pak tam byl Fischer, jako diplomat, že jo, takový ten klidnější, a pár dalších lidí. A byl tam Baš taká, že jo. A tady to je fakt takový, že ty tu máš opravdu jako dva kandidáty a zbytek je takový jako o ničem. Nikdy žádná pořádná kampaň, nikdy žádný pořádní střety. Všichni se bojí se všema debatovat. To je strašně na hovno tohle. Je, je, to, je, to, je, to, je to, fakt takový nějaký. Nicméně, doufám, že to, bude že to během bude lepší, no. Snad je ono. Snad jo. Hanci, já ja bol si byl si úžasný. Nemáš zač, na budúce. No, a keď si hovoril o tej apatii, tak ja sa ti musím priznať, že po tých všetkých rozhovoroch, to sú, ja neviem, 2-3 podcasty denne, videá a podobne, čo sledujem, je mm. to už fakt hodne. Je to hodne. Jo, ja to chápu. No. Ja to chápu. Ja bych je... teďko si rád dal nejakú pauzu, alebo na to moc nejde. Možná... Ne, teraz, teraz to nepôjde. Možno zajtra, keď si dáš toho oného, mm. Čecha na toho sa teším, na tie americké voľby, Uh, ale potom zase, hej, rozhovory teraz yes. až do prvého kola. Zítra, Aj, zítra, si dáme, zítra se dáme uh, pauzu no. a podíváme sa na, trampá Trumpa a Bidena, to bude výborný, no?